The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Amen. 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 The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. As we receive, we agree. Amen. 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 May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with you in the morning and the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you. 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 Amen. And
Halelúja. Sláva Ježiš. Pán vám žehnaj. Církev. Tak pán vám žehnaj, bratia a sestry, tak zase sme tu dnes pri Fire podcaste a ja verím tomu, že zažijeme úžasný čas plný prítomnosti pána. Verím tomu, že sa tešíš. Verím tomu, že tvoje srdce je pripravené na to, čo pán dnes bude jednať a konať, čo bude robiť. Je vás mocne každého žehna pán, kto pozerá, a poprosím, aby ste to zdieľali. Napísali nám koment, či nás je dobre počuť. A poďme do toho, čo dnes pán bude robiť na tomto mieste, ako pán bude rozprávať, ako pán bude konať. Len hovorím, že nám napíšte komenty, či nám je dobre počuť, či nie je problém so zvukom a tak ďalej. A verím tomu, že to bude veľmi, veľmi požehnané. Amen, pastor. Amen. Dneska sa teším a verím tomu, že sa pán teba dnes dotkne. Že dneska tvoja viera vyrastie. Prosím, buď s nami. Zdieľaj to, komentuj, lajkuj a pošli svojim blízkym. Verím, že to tá téma, pastor, ich zasahne. Amen. A niečo v nich povstane. Amen. Verím tomu. Buď s nami celý čas. Prosím, vydrž tú 1 hodinu. Amen. A uvidíš zázraky vo svojom živote. Teším sa na to. Amen, amen, amen. My chvíľku ešte počkáme, kým začneme. Nech sa to šeruje čo najviac, ak sa to dostane čo najviac bratom a sestram. Pardon. A nech pán mocne jedná koná do každého života. Halelúja. Tak len to zdieľaj, napíš tam koment, či nás je dobre počuť. A my za chvíľku začneme. Inak, čo by som chcel povedať, že toto je Fire podcast, je to podcast o tom, kde sa rozoberá Božie slovo, kde spolu s pastorom Franklom vyučujeme, kde hlásame evanjelium. A verím tomu, že je dobre, keď sa hlása takto, aj také sociálne siete sa používajú na to, aby evanjelium sa šírilo. Halelúja, amen. Amen, amen. Áno, dobre, takže myslím, že ten koment, ktorý napísal Igor, je, že nás je dobre počuť. Halelúja. My ešte chvíľku počkáme. Halelúja. Máte sa dobre? A kľudne nám môžeš napísať, že z jakého mesta pozeráš. Napíš nám, z jakého mesta pozeráš, aby sme vedeli, že tak približne v koľkých mestách vlastne pozeráte a tak ďalej. Tak nám napíš mesto, buď to je Sheffield, Bradford, Rotterdam a tak ďalej, alebo iné mesta. Tak nám kľudne môžeš napísať, z jakého mesta pozeráš. Halelúja. Tešíme sa na vás a uvidíte, čo sám pán učiní. To bude dnes silné. Verím tomu, že sa pán oslaví. Nech sa ešte pripoja. Prosím, zdieľaj to, zdieľaj. Amen. Pošli svojim blízkym, aby to každý videli, pretože dneska to bude niečo mocné v mene Ježiš. Veľmi, veľmi požehnané. Halelúja. Teším sa na to dnes, pastor. Amen. Halelúja, svatý, halelúja. Halelúja. Chválim pána, chválim. Ešte trochu počkáme. Zdieľaj to, prosím, zdieľaj. Zdieľaj to ešte. Nakuda? Počkaj. Sláva pánovi. Dnes to bude silné. Verím tomu, že sa pán oslaví a pán zasahne tvoje srdce. Halelúja, svatý, halelúja. Ale prv, ako tam pôjdeme, budeme sa modliť. Nech to nie je z nás, ale nech to pán prevezme a on nech rozpráva skrze naše životy. Teším sa, pretože toto môže zasáhnuť ľudské životy. Môže zasáhnuť každého, ktorý to môže počuť. A keď to počuješ, halelúja, som rád. Napíš amen. Ešte počkajte, potom povieme tému. Aká je téma? Ešte nech sa pripoja aj ľudia a potom začneme. Halelúja. Ale prv, pastor, ako pôjdeme, budeme sa modliť. Nech to pán prevezme pod svojou kontrolou. Amen. Môžeme sa modliť, len si upravím mikrofón. Halelúja. Amen. Poďme sa modliť. Poď
Modlí sa, pastor. Tak haleluja, svatý, modlím sa, Haleluja. Páne, práve teraz, aby si nás požehnal, uschopnil, Páne, nech toto slovo zasahne ich životy, Páne. Prosím, Páne, vykonaj, Páne, dnes niečo, Páne, čo, Páne, zmení ich pohľad, nech ich viera v nich vyrastie, Páne, a nech slovo, Páne, ich zasahne. Každý, ktorý to bude pozerať, Páne, zasahni, uzdrav, Páne, a Páne, vysloboď, Páne, aby boli svedectva preto, Pane, aby si bol Ty oslavený. Žehnám každému v mocnom mene Ježiš. Amen. Amen, amen. Tak ja sa tiež modlím, Bože, ďakujem Ti za tento čas, Bože. My žehnáme, Bože, ať si použiješ, Pane, tento podcast, Bože. To je, Pane, o tom, Pane, že Tvoje meno, Pane, a Tvoje slovo bude šírené, Pane, v pravde, v láske, Bože, v požehnaní, Bože. Že to, Pane, čo dnes, Pane, budeme rozoberať, Pane, bude na Tvoju slavu, Bože. A bude to na budovanie, Bože, kresťanského života, Bože. Lebo toto je zámer, Pane, tejto relácie, tohto podcastu, Bože. A my žehnáme každého, kto sa pozera, Bože. Ať, Pane, máme, Pane, priazeň Božiu, Pane. Ať, Pane, Ty jednáš a konáš, Pane. Ať každý, kto pozera, Bože. Ať zažije Tvoj dotyk, zažije Tvoju lásku, Bože. A ať ťa pozná, Bože. Ať pozná, Pane, aký si dobrý a veľký Boh, Bože. Takto sa modlím. Ja otváram toto miesto. To je miesto Tvojho ducha. Duchu Svatý, prevezmi nad vládu nad celým týmto mestom. Prevezmi nad vládu nad každým, kto pozerá a zmocni sa každého srdca. Takto sa modlím v mene Ježiš. Amen, amen, amen. Halelúja. Tak, halelúja. Dnes budeme hovoriť na takú veľmi takú, myslím si, že jednoduchú tému, pastor, ale veľmi, veľmi dôležitú. Pretože táto téma, o ktorej budeme hovoriť, zasahuje, myslím si, že úplne každý kresťanský život. Amen. A tá téma je? Viera. Viera, áno. Halleluja. Budeme hovoriť dnes o viere. A vieš čo, ja si myslím, že každý z nás potrebuje mať vieru, potrebujeme byť naozaj naplnení slovom, aby naša viera rastla, k čomu sa aj dostaneme. Ale myslím si, že viera je taký prvý, dá sa povedať, aspekt, alebo črt toho, aby si mohol byť spasený. Amen. Lebo Rimanom 10.9 sa píše, že ak ústami vyznáš a v srdci uveríš v Syna, ktorý zomrel, tak ďalej, že stal z mŕtvych, príjmeš zo Spasiteľa, bude spasený. Takže viera je veľmi dôležitá na to, aby si bol spasený. Iným som povedané, ak by si neuveril v Krista, tak nemôžeš byť ani spasený. Amen. Amen. Je to tak, pastor? Amen. Chcem niečo povedať. Takto ma berie teraz Duch Svatý. Dobrý, každý jeden počúvajte. Dneska budeme hovoriť o viere a verím, že počas tohoto liveu za hodinu tvoja viera vyrastie a potom sa budeme modliť a verím, že sa budú diať zázraky. Čokoľvek máš, alebo čímkoľvek si prechádzaš, alebo nech je to akákoľvek choroba, nech je to čokoľvek. Dneska sa budeme modliť, ale poprvé počuj slovo, aby tvoja viera narastla a potom sa budeme modliť a uvidíme zázraky. Verím tomu, silne tomu verím, že ešte dnes budete dávať svedectva, že Pán vás uzdravil alebo vyslobodil, nech je to čokoľvek. Prosím, buď s nami celý čas a dobre počúvaj, čo je to viera a uvidí zázraky. Amen. Môžeme ísť, pastor. Amen, amen. Tak sa dostaneme k tým takým prvým základom viery a aj tomu, ktorý tak môžem si dovoliť povedať, že sa nazval potom aj otcom viery. Amen. A to bol Abraham. Abraham. Biblia píše, že on sa stal takým otcom viery, pretože veril Bohu aj v čase, kedy Biblia píše, bol neplodný, mal jeho lono bolo odumreté, jeho manželka bola neplodná, ale Boh mu zasľúbil, že bude mať syna a on mu veril. A veril mu veľmi dlho. A môžeš povedať, pastor, jak dlho veril Abraham, kým dostal potom to zasľúbenie syna Izáka? Tak si myslím, že to bol 25 roky. 25 rokov, 25 je to tak. roky čakal. Je to tak. Takže na zasľúbenie Bože Abraham čakal 25 rokov a myslím si, že to je veľmi, veľmi veľmi dlhý čas. Vieš, a Boh tak pracuje, ja si myslím, že Boh pracuje, jeho zasľúbenie hovorí, že on je s nami neustále a tak ďalej, ale my vidíme Abrahama, ktorý čaká 25 rokov. A to len na to, aby získal to, po čom jeho srdce túžilo. Amen. A to je potomstvo. Áno. A to je to, aby jeho potomstvo rastlo ešte ďalej, ale 25 rokov, ešte raz opakujem, je veľmi dlhý čas a za ten čas ho Boh mnohokrát skúšal jeho vieru, ale Abraham veril a podľa jeho viery sa mu to aj stalo. Amen. Amen. Chcem niečo prečítať, ako do toho pôjdem. Tak si otvor Židom 11.1. To je veľmi dôležité, je to základný verš. A dobrý počúvaj. Židom 11.1.
Viera je podstatou toho, v čom dúfame a zdôvodnením toho, čo nevidíme. A poviem po slovensky, chcem vám niečo povedať. Viete o tom, že viera je základ? Bez viery nie je možné, aby si niečo prijal od Pána. A preto ti chcem niečo hovoriť o tejto viere, čo znamená viera a čo dokáže urobiť s tvojim životom. Ak nie je viera, nie je možné, aby si uveril v Krista. Viera je základom všetkého toho, aby si prijal od Krista, aby si bol spasený, aby si bol uzdravený, aby si bol naozaj oslobodený. Všetko, čokoľvek príjmaš, je skrze vieru. Ak nie je viera, pastor, nemôže byť ani zázrak, nemôže byť ani oslobodenie, nemôže byť ani uzdravenie. Bez viery je napísané, nemôže sa páčiť Bohu. To znamená, ak nie je viera, Boh nemôže nič učiniť. Prečo mnohý pastor, tí, ktorí sa modlia, nestáva sa zázrak? Amen, amen. Tak ja verím tomu, že my vidíme Ježiša, ktorý koná veľké zázraky a kvôli niektorej neviere Biblia píše, že prišiel do Jeruzalema a kvôli ich nevere nemohol učiniť zázrak. Amen. Takže my vidíme, že Ježiš, ktorý bol Bohom na zemi, mal vieru a aj on proste, aj keď chcel urobiť zásah, tak aj vtedy musel človek uveriť, Presne. aby prijal zázrak. Takže ľudia proste nezískavajú mnohokrát zázraky, alebo uzdravenia, alebo oslobodenia, pretože neveria. A nevera je prostriedok toho, kedy diabol prichádza a krádne proste to, čo Boh pre ľudí má, ale na čo chcem poukázať, že ani Ježiš bez viery človeka nemohol uzdraviť, lebo človek musel veriť. Amen. Musíme pochopiť, pastor, že viera a strach nejdu spolu v ruke. Pretože strach bráni viery, aby veril v toho, ktorý naozaj dokáže uzdravovať. Vieš o tom, že strach má veľký podiel na to, aby sa nediali zázraky. A preto mnohí nedokážu uveriť a nevidia svoj zázrak, pretože je tam viac pochybností a viac neverí ako viera. Môžeme si zobrať príklad z toho, pastor. Že keď Ježiš bol na loďke so svojimi učeníkmi, oni začali kričať, dostali paniku, nevedeli, čo robiť a povedal slovo. A apoštoli začali kričať a povedať toto. Páne, majstre, ty nedáš, veď zahyneme, zomrieme, vstaň. A keď on povstal, čo prvé povedal je toto, vy maloverní, kde je vaša viera? Vidíš, viera je potrebné na veci, na problémy, na skúšky, na tlaky, na choroby, nech je to čokoľvek. A Ježiš v tej dobe ich pokarhal a povedal, kde je vaša viera? Dokedy s vami tu budem? Vidíš, viera mnohokrát zastavuje strach. Povedal, dokedy s vami tu budem? Dokedy? Ešte koľko tu budem s vami? Aby ste naozaj uverili. Vidíš, pastor? Ale Ježiš, keď sa obratil a pozrel na tú búrku, on len prikázal, mlč, buď ticho. A toto sa stalo. A potom apoštoli povedali jedno slovo. Ako je možné, že more ho dokáže posluchnúť? Vieš prečo? Lebo veril. Vie, on, kým je naozaj v Kristovi. On vedel, kto je v Bohu a preto ho všetko poslúchalo. Amen, amen. Tak ako hovoríš, pastor, teda viera je veľmi, veľmi dôležitá v našom kresťanskom živote, pretože to, čo naozaj pohýna Bohom, aby konala jednal, je viera. Amen. To, čo naozaj... Ja vám niečo poviem, kým pôjdem ďalej. My mnohokrát nemáme prípravu na tieto podcasty. My sa pred podcastom modlíme, hľadáme Pána a modlíme sa, čo nám Pán dá. A pred týmto podcastom som takto sa modlil a povedal som pastorovi, že viera. A teraz to Pán potvrdzuje, že toto máme slúžiť. Ľudia potrebujú mať väčšiu vieru. A Biblia píše, že viera prichádza skrze počúvania Božieho slova. Takže ak dnes budeš počúvať Božie slovo, ktoré kážeme, keď budeš čítať Božie slovo, tvoje viera bude raz. Amen. Takže počúvaj. My vidíme Ježiša, ktorý nemohol učiť ani jeden zázrak kvôli tomu, že ľudia neverili. Ale potom vidíme, že mnoho zázrakov urobil kvôli tomu, že ľudia verili. Amen. Biblia píše, že prišla žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. Poznáte ten príbeh? Je to veľmi známy a veľmi silný príbeh toho, že žena nepočkala, kedy Ježiš príde za ňou. Žena išla za Ježišom. Amen. A neišla bez viery, ona tam išla s vierou. A keď prišla s vierou za Ježišom, tak ja verím tomu, že sa len dotkla prstom. Ona prijala uzdravenie. Počúvaj, Ježiš vieru nepotrebuje. On je viera. Amen. Halelúja. Ježiš vieru nepotrebuje. On je viera. On má vieru. Amen. To, čo ty povieš o viere, to, čo ty
za čo sa modliť vo viere. Pán to učiní, takže počúvaj, to, čo naozaj pohýna nebom a Bohom, je viera. Pretože Biblia píše, a apoštol Pavol veľmi silne zdôrazňuje, viete, máme plno veršov, ktorými teraz pán dáva, ale nebudeme všetky čítať, ale my ich budeme takto citovať. A apoštol Pavol zdôrazňuje jednu silnú vec, že hovorí, bez viery sa není možné páčiť Bohu. A vieš čo, pastor, ja som v srdci, keď som raz slúžil na tému viera a uzdravenie, tu si slúžil ty a potom raz som slúžil aj ja, tak ja som rozmýšľal vlastne, prečo sa nemôžeme páčiť Bohu bez viery. A pán mi to ukázal. A písa to, myslím, že v 2. Korinťanom a počuj, čo sa tam píše. Lebo všetko, čo je urobené bez viery, je hriech. Amen. Takže preto sa ľudia nepáčia Bohu. To neznamená, že ich nemiluje. On ich miluje, lebo Biblia píše, hriešníka miluje, ale hriech nenavidí. Ale kvôli tomu, že kvôli nevere, lebo nevera je samotná nevera, už je hriech, tak kvôli tomu sa ľudia nepáčia Bohu. Ale ak má niekto vieru, tak Biblia píše, že skrze vieru sa páčiť Bohu a bez viery sa Bohu nemôžeš páčiť. Amen. Amen. Pozri sa. Amen. Poviem vám takto. Amen. Ako prichádza viera? Prichádza skrze počúvanie Božieho slova. Viera nie je len slovo. Viera musíme aktivovať skutkom. Ak veríš a máš skutok, tak to znamená, že Boh učiní to, čo má. Tu je len problém to, že mnohí nedokážu veriť. Chcem ti niečo povedať trochu o viere. Viera nie je niečo, čo si želáš. To nie je viera. Viera nie je to, že v niečom dúfáš. Viera nie je to, ja verím tomu, že v budúcnosti to bude mať. Nie, viera sa týka prítomného času, to znamená dnes, teraz to verím. To znamená, aj keď nevidíš ešte to, za čo si sa modlil, to nie je dôvodom, aby si prestal veriť. Pretože, dobre počúvaj, viera znamená verím teraz, ale čas nie je povedané, kedy sa to stane. Preto je tvojou úlohou, aby si stále veril. Diabol pošle ľudí, aby si spochybnil, ale tvoja viera nech je pevná. Pretože stačí ti ako horčičné zrnko. Malá viera dokáže veľkou horou posunúť. Pastor. Amen. Keď máš vieru, nie je možné, aby Boh neučinil nejaký zázrak. A vieš prečo, pastor? Vieš prečo? Dobre počúvaj. Lebo viera symbolizuje, alebo ukazuje, že ty máš prístup k Otcovi a zobrať veci to, čo má, aby si to dal tomu, ktorý to potrebuje. A zdá, Boh potrebuje niečo, aby niečo získal? Nie, to my potrebujeme. My potrebujeme vieru na to, aby sa diali zázraky. Ak máš problémy v práci, ak máš problémy na univerzál, nech je to čokoľvek, vieš o tom, že skrze vieru, keď to robíš spravodlivé, čestne, tak Boh ťa môže požehnať a skrze tvoju vieru môžeš to dosahnuť. Amen. Viera toto dokáže urobiť. Amen. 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 Je to tak, ako hovoríš, pastor, pretože ako sme hovorili a konštatujeme, že viera pohýna Bohom, tak ak niekomu veríš, vieš čo, ja prečítam príbeh, ak sa dostaneme k tomu určitému bodu, ktorý chcem hovoriť. A počúvajte ma, bratia a sestry, ja mám aj tú Bibliu, aj tu, ale mám dva rozličné príbehy, takže najprv budem čítať z mobilu a potom budem čítať aj z Božieho slova, dobre? Ale mám Bibliu, dobre? A budem čítať príbeh z Marka 9. kapitoly a budem čítať od 17. verša, kde sa píše: Jeden zo zástupu mu povedal, jeden zo zástupu mu odpovedal: Učiteľ, priviedol som si svojho syna, posadnutého duchom nemoty. Keď ho pochytí, lomcuje ním, ústa sa mu penia, škrípe zubami a ústrie. Už som požiadal tvojich učeníkov, aby z neho vyhnali zlého ducha, ale nevládali. Ježiš im povedal: Ach, neveriace pokolenie! Počuješ? Neveriace pokolenie, dokedy ešte budem s vami? Dokedy vás budem znášať? Privedte chlapca ku mne. Priviedli ho teda k nemu, keď duch uvidel Ježiša, hneď s chlapcom zalomcoval. Chlapec sa zrútil na zem, zvíjal a z úst sa mu valila pena. Ježiš sa opýtal jeho otca, odkedy sa mu to stáva? On odpovedal: od detstva. A veľa ráz hodil chlapca do ohňa i do vody, aby ho smárnil. Ak môžeš niečo, teraz hovorí ten otec, ak môžeš niečo urobiť, zľutuj sa nad nami a pomôž nám. Ježiš mu odpovedal, toto je veľmi dôležité, ak môžem, pre toho, kto verí, je všetko možné. Takže počúvaj, pre toho, kto verí, je všetko možné. Teraz počúvaj, títo učeníci Ježiša Krista prichádzajú vyhnať toho nemého ducha, alebo dá sa povedať démona z toho posadnutého chlapca, za ktorým jeho otec smutil,
A my vidíme, že tí učeníci nemohli vyhnať. A dokonca nevládali. A vieš, čo znamená nevládali? Počúvaj, pastor. Vieš, prečo ten otec hovorí nevládali? Iným som povedali, že oni to skúšali telesne, preto nevládali. Oni to skúšali svojou vlastnou silou, preto nevládali. To znamená, chytili toho chlapca, chceli ho možno silou nejako vyhnať, ale silou sa nedá, dá sa len vierou. A Biblia píše, keď prišli k Ježišovi, tak Ježiš im hovorí, vy neveriace pokolenie, dokedy s vami budem? Takže vieš čo, je to veľmi silné a keď Ježiš prichádza a hovorí im to, tak im hovorí, že chýba im viera. To neveriace pokolenie znamená, že neverili, nemali takú vieru, aby mohli vyhnať toho démona. A keď potom prichádza k Ježišovi, tak on s tým loncuje, ten chlapec je na zemi, peňa mu ústa, tak ďalej sú to demonické prejavy. A na čo chcem poukázať, že keď otec hovorí Ježišovi, ak môžeš, a Ježiš hovorí, ak môžem, veriacemu je úplne všetko možné. Amen. Takže ak niekto verí, nič pre teba nie je nemožné. Presne, Ak niekto má vieru, tak dokážeš horami pohybať, ja do toho pôjdem, ale to možno potom. Ale ak niekto naozaj má vieru, bratia a sestry, takýto človek bude zažívať nebo na zemi. Ja si myslím, že jedným z kľúčom na to, aby nebo bolo na teba otvorené, je viera. Lebo my vierou dosahujeme, vierou veríme. Viera je podstatou toho, čo sa nadiejeme, v čo dúfame. Viera je to, čo nevidíš, ale ty vieš, že to je proste. Amen. Viera. A toto je ten, dá sa povedať, taký aspekt veľmi dôležitý v kresťanskom živote, lebo my mnohí kresťania žijú kresťanský život, ale žijú ho bez viery. A oni žijú, vieš čo, Boh zasľúbil mnohé veci. Boh zasľúbil, že ty nebudeš chorý. Boh zasľúbil, že ty budeš slobodný. Boh zasľúbil, že ty budeš poženaný. Ale k tomu sa môžeš dotiahnuť len skrze vieru. Takže prečo kresťania nezažívajú poženanie? Prečo kresťania nezažívajú uzdravenie? Pretože nemajú vieru. Amen. Ak by bola viera, tak viera veriacemu je všetko možné. Amen. Amen. Halleluja. Amen. V Židom 11:6 sa píše toto. Bez viery však nie je možné zapáčiť sa Bohu. Dobre počúvaj. Veď kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že On odmenuje tých, čo ho hľadajú. Cirkev, bez viery sa nedá páčiť Bohu. Ak nie je viera, ty v skutočnosti neveríš Bohu. Nie je možné, aby si veril jemu, keď nemáš vieru vo svojom živote. A teraz moja otázka je, keď sa za niečo modlíš, deje sa to? Môžem niečo povedať tak, aby som vás pozbudil? Bolo jedno malé dieťa, ktorý chodí v našom zbore. Od malúčka nepočul. A prišla žena, naša sestra, ktorá chodí teraz v našom zbore a povedala, pastor, modli sa za neho, lebo on nepočuje. A vieš, čo sa stalo? Ja som sa za neho modlil, pomazal som ho. Keď išiel ku doktorovi, doktor potvrdil, že začal počuť. Aký je to zázrak, pastor? Amen. Keď počuješ takéto veci, vieš prečo? Lebo moja viera bola preskúšená. Moja viera začala ešte viac rásť. A máme mnoho príbehov o to, ako Boh uzdravil. A to budeme povedať, aby vaša viera vyrastla. Pretože máme dosť takýchto svedectv, ako Boh uzdravil ľudí. Halelúja, teším sa na to. Amen. Ja by som chcel povedať o svedectvu, keď hovoríme o svedectvách, potom sa vrátime do slova. Amen. Ja by som chcel povedať svedectvo. Pamätáš, pastor, keď sme robili evangelizáciu na Peugeot? Amen, amen. A prišiel ten Rumuň, ktorý mal barle. On mal barle. Áno. A dokonca mal železo v nohách. A pamätáš, keď sme sa za ňo modlili? Počúvajte, bratia, za toho chlapca, ktorý mal barle, my sme vonku evangelizovali, kázali sme, my sme chodili po domoch. To bolo, myslím, že minulého roka, alebo nejak tak. Áno. A on mal barle, on mal železo v nohách. A on nemohol chodiť. A my sme sa za neho začali modliť a hovorím, pastor, ešte raz sa za neho musíme modliť. Modlili sme sa za neho 2-krát a ten muž, to je potvrdené aj na Facebooku, aj za mesiac sme potom ho našli, ale čo chcem povedať, ten muž, ktorý mal barle a nemohol chodiť na vlastné nohy, on ten deň zahodil barle, mal vieru a začal chodiť. Halelúja. A počúvajte ešte tá čereštička na tomto príbehu, že ja som ho potom stretol v obchode asi o mesiac. A keď som ho videl, on, neviem, či bol, proste pomohli sa mu, bol tam aj finančne, mal potrebu, tak sme ho poženali, ale čo chcem povedať, že o mesiac sme ho našli, ten chlapec už nemal barle, ten chlapec bol šťastný a ten chlapec chodil tak ako normálne. Halelúja, toto je náš Pán. Takže počúvajte ma, bratia a sestry. Pán. Boh je verný a Boh je naozaj živý. Ak máš vieru, ešte raz to opakujem, všetko je možné tomu, ktorý verí. Amen. Viera niečo spôsobuje, Amen. čo pohýna Božím srdcom. Amen. To znamená, ak verím, Boh musí konať to, za čo prosíš. Amen. Pretože viera je dôkazom toho, že mu veríš. Viera je to, akoby, Pane, ty vidíš, že verím. A keď verím, ty môžeš splniť všetko to, čo chcem.
Amen. A vieš o tom, že Boh na toto čaká? Veď on je práve preto Bohom, aby ti dával. On nie je Boh, ktorý povie, teraz nemám čo ti dať. Keď pýta, či azda nedá otec svojmu synovi to, čo potrebuje. A chcem ťa pozbudiť. Vo viere pýtaj Pána a uvidíš, čo sa bude diať. Vo viere ho pros a uvidíš, ako Pán bude jednať a konať. On vie, čo potrebuješ, ale na to, aby si to dostal, musíš veriť. Musíš veriť, pretože viera je to, čo dosahujeme od Pána, tieto veci. Ale my ho nenasledujeme preto, že len niečo, aby nám dal. My ho nasledujeme preto, že ho milujeme, že v neho dúfame, veríme, že naozaj viera dokáže pohnúť jeho srdcom, aby konal. Amen. Aby konal. Amen, amen. Veľmi, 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 veľmi silné. Ďalšie svedectvo, ktoré by som chcel povedať, to zase sme boli s pastorom, lebo my slúžime úplne všade spolu, sláva Bohu za to. A viete, jeden brat, volá sa Lukáš. Amen, amen. A on slúžil s nami, veľmi požehnaný brat. A ja poviem moje omeno, on je z Letanovec. A raz, viete, jeho dcerka sa narodila a ona sa narodila, myslím, že urýchlene, nejak predčasne sa narodila a jej orgány nebolo úplne tak, ako mali. Niečo také, myslím, že tam bolo. A už to bolo na takomto bode, že mu doktori povedali, zavolaj svojich blízkych, lebo tak do 20 minút sa potrebujete rozlúčiť s tvojou dcerou. Povedali mu, že jeho dcera odchádza. Lenže čo on urobil, nezavolal svojich blízkych, zavolal nám. My sme prišli do nemocnice. Lukášová manželka bola smutná, plakala. Náš brat Lukáš bol zdrtený, úplne bol dole. A keď sme videli, tak jeho dcerka dokonca na pľúcach mala niečo. Bolo to veľmi, veľmi silné fakt a bolo to veľmi také aj, dá sa povedať, vážne. A doktori mu hovorili, zavolaj svojich blízkych a príďte sa rozlúčiť so svojou dcerkou. Takže on zavolal nám, prišli sme, my sme sa začali modliť. Oni čakali, že s jeho dcerkou sa niečo stane. Ale dňom a dňom jej bolo lepšie, ona je uzdravená. Amen. Takže chcem ti povedať, že Boh je verný. Ale toto, pastor, že ona mala 20 minút do života. Áno, áno. Po modlitbe sa všetko zmenil. Ona dodnes žije. Mám aj ja jedno svedectvo. Amen. Vnímam, aby som hovoril svedectva. Amen. A potom budeme rozprávať o tomto. Bol jeden človek, ktorý bol v kolme. Dobre počúvaj. Amen. A nedávali mu život. Amen. Tak som išiel ja a jeden brat. Išli sme tam, aby sme sa za neho modlili. Že to bol Dávid, že? Myslím, že to bol Dávid s tebou. Dávid. Ja a Dávid sme išli do nemocnice. Ale keď sme tam išli, tak on bol na prístrojach a nemohol akoby dýchať sám, pretože ľadviny mu odchádzali. A keď som sa za neho modlil, ja a Dávid, Boh učinil zázrak. Opýtali sme sa doktorov, či prežije. Oni mu povedali, nedávam mu veľkú šancu, asi zomrie. Ale keď som sa modlil ja a Dávid, po 2 týždňoch on vstal a dneska dodnes žije. Vieš prečo? Lebo viera dokáže urobiť nemožné možným. Amen. A toto je môj Pán. Amen. Že viera dokáže urobiť možné Lord. nemožným. Amen. A toto je najväčší zázrak, aký môže byť, že ty dokážeš veriť. Aj napriek tomu, čo počuješ, čo vidíš. Toto chce Pán od nás, aby sme mu verili aj v tých najhorších časoch. Možno doktor ti už nedá žiadnu nádej, ale Ježiš a viera dokáže všetko zmeniť. Halelúja. Amen, amen, amen. Halelúja. Viete čo, bratia a sestry? Pôjdeme hlbšie a dnes vnímam, že niečo sa bude diať. Tak to zdieľaj. Môžeš to ešte pozdieľať ešte raz? Halelúja, halelúja. Viete čo, my tam máme asi 40 ľudí. Pozdieľajte to. Už to videlo tak 1600 ľudí za 30 minút a to je veľmi požehnané. Ale pozdieľajte to ešte, pretože verím tomu, že toto slovo sa k niekomu má dostať. Amen, a nielen k amen. jednému človeku, Amen. ale k viacerým ľuďom, ktorí dnes obdržia svoj zázrak. Halelúja, budeme Dnes sa modliť. obdržia svoj zázrak uzdravenia, oslobodenia, finančný zázrak a nech to je akýkoľvek zázrak, u Boha je všetko možné. Všetko je v ňom možné. Pozdieľaj to ešte trošku. Pozdieľaj to. Ak ťa to žehná, tak kľudne tam ešte napíš amen, alebo som požehnaný. Kľudne tam aj napíš koment, amen, som požehnaný a tak ďalej. Len to zdieľaj, pretože toto je veľmi požehnaný čas, kedy hovoríme o viere, hovoríme o tom, ako Boh uzdravuje, ako Boh koná. Lebo viete čo? Boh sa nemení. Božie slovo hovorí, že je stejný včera, dnes i na veky. To znamená, tým spôsobom, ako Ježiš uzdravoval na zemi,
tým istým spôsobom chce uzdravovať aj dnes. A on hovorí, budete robiť väčšie veci, ako som robil ja. Halleluja. On hovorí skoro posledné slova, kedy sa vracia zase do neba, hovorí, choďte do celého sveta, kážte evanjelium, uzdravujte malomocných, vyhnajte démonov, keby ste niečo smrtonosné vypili, neuškodí vám, ale na čo chcem poukázať, že Boh sa nemení. On išiel do neba, ale jeho duch prebýva v nás. A tá istá moc, ktorá bola v Kristovi, to isté pomazanie, to, čo je v nás, ten Duch Svatý, ono je naozaj tiež tu a je schopný uzdraviť tvoj život, ak máš vieru. Takže je to veľmi silné a veľmi dôležité, bratia a sestry. Budujme sa v viere, rastíme vo viere, lebo čím viac tvoja viera bude rásť, tým väčšie veci od Pána budeš vidieť. Amen. Amen. My mnohokrát sa modlíme za veci, v ktorých není viera, ale ak je viera, ak veríš, tak sa ti to musí stať. Ak sa modlíš podľa Božieho slova, ak je v tom to, čo naozaj Pán chce, že je tam tvoje srdce, je tam tvoja viera, tak ty uvidíš, ako sa veci dejú. Amen. Uvidíš, ako sa veci dejú. Halelúja. Ak si tam, napíš, že verím. Napíš v komente verím. Amen. Napíš, verím tomu, že Boh niečo učiní pre teba. Ak máš so mnou dneska vieru, ver mi. To, čo potrebuješ, to, čo chceš, dostaneš to. Len ver tomu. Napíš aj v komente verím. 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 Amen. Vieš prečo? Mnohokrát aj my sme nemali vieru, ale potrebovali sme na to, aby sme vyrastli vo viere. A čo je potrebné? Je napísané, viera prichádza skrze počúvanie Božieho slova. Viera sa buduje, vo viere sa musí vkročiť, vo viere musí vstúpiť, vo viere musíš veriť neustále. Aj keď sa ti bude zdať, že už nie je možné, prosím, neprestávaj veriť. Presne táto pastor diabol chce robiť. Prináša ľuďom vo zmysle akoby obraz toho, že sa to nedá. Áno. Preto diabol prichádza, aby ste neobdržali svoj zázrak, ale vo viere to môžete uchopiť. Nedovolte diablovi, aby vás oklamal. Prečo veríte viac v svetu, viac ľuďom ako Božiemu slovu? Veď Božie slovo je na to, aby tvoja viera vyrastla. Božie slovo je na to, aby ty si mohol uveriť Pánovi. Ako je možné, že viac veríme ľuďom zo sveta, ako tomu, čo hovorí Božie slovo. Keď Boh hovorí, že On uzdravuje, tak On uzdravuje. Keď hovorí, že On je ten, ktorý ti dokáže pomôcť, tak On je ten, ktorý ti naozaj dokáže pomôcť. Prečo pochybuješ? Prečo v pochybnosti veríš? Prečo veríš tomu, že sa to nedeje? Vieš o tom, že nevera je tiež viera, pastor? Ak veríš, že sa to nestane... Presne, teraz som o tom chcel rozprávať. Ak veríš tomu, že sa to nestane, tak naozaj sa to nestane. Vieš prečo? Ježiš vždy hovoril jedno slovo. Podľa tvojej viery sa ti to stane. Amen. Ak neveríš, podľa tvojej viery sa ti to stane. Amen. Vidíš, ja neverím, tak sa mi to musí stať, pretože ja neverím. Ale ak veríš tomu, tak sa ti to stane. Ver mi, brat môj, nedaj sa oklamať diablovi. Ver. Aj keby si počul zlé správy, ver. Ver. Pretože Boh robí zázraky. Môžem vám povedať jedno slovo, čo sa stalo. A to je tiež ďalšie svedectvo. Amen. Tu je Šegi, môj brat, ktorý je pri počítači. Vieš, on mal jeden problém, že jeho sused, neviem, bol taký chorý, že celú noc niečo robil, nedal im spať. Nemohli spať, neviem, asi 3-4 mesiace, Šegi, tak nejak, že nemohol spať. A stále niečo búchal a robil a to ich vyrušilo. Nemohli spať, oni ani deti. Stále, keď som počúval Irenku, jeho ženu, že až to boli hotoví z toho, pretože ťažko to znášali, pretože akoby nemohli v pokoji spať. A ja som povedal, veď ja mám vieru, ja mám autoritu, môžem to nejako zmeniť. Tak viete, čo som urobil? Dobre, počúvaj. Viete, čo som urobil? Postavil som sa ku stene a prikázal v mene Ježíš, aby to prestalo. Pane, ak je tvoja voľa, aby si ho odobral a položil si ho na iné miesto, prosím, učin to v mene Ježíša Krista, aby mali pokoj v tomto dome. Vieš, čo sa stalo? Na druhý deň už tam nebol. Dodnes majú pokoj. Amen. Dodnes majú pokoj, pastor. Amen. Už tento človek už tam nebýva. Po modlitbe včera akoby zobrali ho preč. Toto je môj Pán. Ak veríš, všetko je možné. Amen. Všetko je možné. Amen. Amen. Ešte chvíľku to pozdieľaj a my sa posunieme ďalej. V to, ako Ježiš hovoril, že mnohokrát, ako som začal aj s tým príbehom, ja som potom ho nedokončil, že o tej žene, ktorá mala 12 rokov krvotok a potom tam bol aj Jairus, kedy jeho dcera zomrela, ale vieš,
o tom chcem hovoriť, že keď tá žena prišla k nemu, Ježiš nemusel povedať, buď uzdravená. Ona sa vierou dotkla jeho rucha. Vierou sa ho dotkla. Bratia a sestry, vy nečakajte, kedy Boh vám povie, buď uzdravený. Amen. Ty len v ňom ver a ty uzdravený budeš. Presne. Biblia píše, že žena, počúvaj, ona mala 12 rokov krvotok a v židovských tradíciách je tak, že niekto mal malomocenstvo, ak niekto mal krvotok a tak ďalej, takéto závažné choroby, tak oni nemohli voľne sa pohybovať medzi ľuďmi, lebo takýto človek by bol ukameňovaný, zabitý. Ale tá žena to, skrze vieru, ona riskovala svoj život. Ona si povedala, buď sa dotknem. Biblia píše dokonca, že ona premarnila všetok svoj majetok na lekárov, ktorí nevedeli pomôcť. No možno títo lekári vám nevedia mnohokrát pomôcť, ale ten lekár, ktorý je hore, vám je vo všetkom úplne pomôcť. A teraz počúvaj, tá žena sa proste pretlačila cez dav. A dokonca sa niektorí hovoria teológovia tak, že ona bola na zemi, že ona sa ťahala, niektorí na nej stúpali, ale ona si išla pre zázrak. Chcem vás niektorých povzbudiť, teraz mi to dáva Pán. Neviem, ako ťažko Halelúja. ideš, kráčaš, chodíš. Neviem, aké ťažké obdobia máš. Neboj sa. Ak sa dostaneš do Božej prítomnosti, on ťa uzdraví. Amen. Ako tá žena, Biblia píše, že s vierou vykročila a Ježiš sa obrátil a hovorí, tvoja viera, ženo, tvoja viera, to bola tvoja viera, ťa uzdravila. Počúvaj, viera má schopnosť uzdraviť. Amen. Amen. Pastor, počúvaj, čo hovorí Ježiš. Tvoja viera ťa uzdravila. Takže vo viere je uzdravenie. Vo viere je zdravie. Amen. Tvoja viera, počúvaj, to nepovedal, že ja som ťa uzdravil. Akože je to uzdravenie od Krista, ale hovorí, tvoja viera ťa uzdravila. Amen. Presne, pastor, presne. Halelúja. Takže počúvaj, viera proste uzdravila. A my potom vidíme ďalšie mnohé príbehy. Keď Ježiš poslal len slovo do stotníkovho domu, on uveril. Biblia píše, že len poslal slovo a stotníkovo slovo bol zdravý. Prečo? Lebo veril. A keď uveril, tak sa mu je stalo. Ale čo by teraz Pán dáva? Že keď stotník prichádza za Ježišom, pastor, tak neprichádza jeho sluha, ale prichádza stotník. A stotník prichádza so prosbou pre svojho sluhu. Tu nám sa nepíše, že sluha mal vieru, ale tam za ňoho veril ten stotník. Amen. Amen. No ja neviem, ale ja si myslím, že toto fakt je silné. Stotník veril za toho sluhu a podľa jeho viery sa stalo. Amen, presne. Niektorí máte vaše deti, niektorí máte vaši blízkych, ktorí možno nemajú vieru. Vy buďte verní a verte v Boha. A skrze vašu vieru aj oni môžu byť. Amen. Halelúja. Amen. Môžeme tu vidieť, čo viera dokáže. Pozrite sa, my viac dávame na to, že nevera robí viac ako viera. Ale môžeme to obratiť, pretože ak veríš, uveríš Bohu a naozaj budeš mať v srdci, to nejde z myslov, verím teraz, lebo mám vo svojej mysle. Nie, viera vychádza zo srdca. Biblia hovorí, ak srdcom uveríš a Ježiša vyznáš, budeš spasený. To znamená, srdcom musíš uveriť. Srdcom sa dáva poznávať Pán tebe. A toto je dôležité, aby si pochopil, že keď je tam viera, nie je možné, aby tam bola nevera. Áno, mnohokrát prichádza zlé veci. Mnohokrát počujeme, ale musíme byť ako nezlomný Ježiš, ktorý veril neustále v zázrakoch a divoch. Včera, asi pred 2 dňami, mi zavolal jeden brat a mal problémy s bruchom. A povedal, pastor, môžeš sa za mňa modliť? Už som nejedol 2 či 3 dní a stále mám bolesti a nemôžem jesť. Koľko? 2 mesiace? Tak brat mi teraz hovorí, že 2 mesiace mal problém s bruchom, že nemohol jesť, niečo bolo mu, neviem čo. A ja som v rýchlosti sa modlil, Pane, uzdrav ho, Pane, v mocnom mene Ježiš. Keď som sa modlil, včera mi napísal, pastor, som uzdravený, už teraz jem, už je mi lepšie, ďakujem za modlitbu. A ja som povedal, ďakuj Pánovi, on to urobil. Vidíš, viera, čo dokáže urobiť? Preto ťa pozbudzujem, neprestávaj veriť. Neprestávaj veriť, nedávaj priestor nevere, začni veriť v Kristovi i v tých najťažších chvíľach. Boh môže učiniť zázrak. Nepíš amen, napíš verím. Prosím každého, ktorý počúva, nepíšte amen, píšte verím.
verím, nech vaša viera vyrastie, lebo slovo verím znamená, že veríš tomu, čo Boh učinil. To nie je, pastor, z našej sily, to nie je preto, že my to dokážeme, nie, to nie je naše, to je Bože, kto je v nás a ktorý naozaj skrze nás vychádza tá viera. Viera môže nakaziť druhého. V čom? Že aj ty môžeš veriť. Skrze čo? Skrze svedectva, skrze Božieho slova. Viera je to, že ťa môže posilniť, pastor. Amen, amen. Amen, amen. Lejáramos. Ešte raz to poviem, lebo mal som vypnutý mikrofón. Pardon. Počúvajte. Sú pravdy a sú väčšie pravdy. Teraz počúvaj, jak to myslím. Ak pôjdeš k doktorovi a doktor ti povie, že máš rakovinu a on ti zistil, bol si na CTčko, bol si tam, tak vieš čo, je tam určitá pravda, lebo možno si chorý. Ale je tu väčšia pravda. Tá väčšia pravda je toto tu. Je skrze Kristove rány môžeš byť uzdravený. A toto je tá väčšia pravda. Božia pravda je väčšia pravda ako pravda doktorov. Takže neviem, aký máš problém vo svojom živote, neviem, akú chorobu máš, jedno viem. Skrze rány Ježiša Krista si môžeš byť uzdravený. Viete, ako si získal uzdravenie, ti to ukážem, ja zapoviem. Biblia píše Izaiáš 53:10, 53:11 a 12 a 13, kde Biblia píše, že Ježiša bičovali a skrze jeho rány sme boli uzdravení. A teraz počúvaj, jak ho bičovali. Keď ho bičovali, tak tí dvaja rímski vojaci mali dva určité biče vo svojich rukách. Neviem, či boli dva, ale mali bič. A teraz počúvaj. Ten bič sa skladal z 39 páskov. Tie pásky boli z mladého jahňaťa. A mnohokrát to robili rímski vojaci tak, že pár dní predtým, ako niekoho bičovali, tak tú kožu vkladali do soli s vodou. A vieš, čo sa stane s človekom, keď je porazaný a hodíš mu tam soľ? A ja som čítal históriu a tak ďalej a rímski vojaci, rímska tá delegácia toto robila. A teraz počúvaj. Ten bič mal 39 pásky. Tie pásky boli 45 cm. A na konci tých páskov boli olovové haky. A tento bič niečo symbolizuje. Tie 39 pásky symbolizuje 39 najhorších chorob, symbolizuje choroby, ktoré v tom čase boli a sú to choroby. Tá 45 cm symbolizuje lakeť človeka, preto Ježiš hovorí, ani o lakeť človeka si nemôže predržiť život. A tie háky symbolizujú určitú zmluvu, ktorú raz urobil Boh s Nabukadnezarom, ale nechcem ísť až do toho, ale do čoho chcem ísť toto tu. Že keď ho bičovali, v jeho každej ráne bolo tvoje uzdravenie. A on nehovorí, že budeš uzdravený. On hovorí, že boli ste uzdravení. To znamená, že ty už dnes môžeš byť uzdravený, že už ty si uzdravený, len to vierou musíš prijať, cirkev. Halelúja. Amen. Amen. Chcem ti povedať, že nemusíš vidieť Krista. Nemusíš vidieť akoby osobu, aby si veril. Stačí len veriť. Amen. Vieš prečo? Lebo on je v nás. Nemusíme ho hľadať na nebo. Hľadaj ho v sebe. Lebo on dnes prebýva v nás. Vierou ho môžeš vidieť ako na brata. Ako ho môžeš vidieť? No predsa tým, čo robíš, aké skutky robíš. Lebo je napísané, činte to, čo som činil i ja. A v tom môžeme vidieť v Krista. Pozri sa, Ježiš nikdy nepochyboval. On stále hovoril jedno slovo. Ďakujem ti, Oče, že si ma vypočul, lebo ja som vedel, že stále ma počuje. Týmto ukázal, že verí. Vidíš? Mnohokrát my nedokážeme veriť, pretože musíme niečo vidieť. Mnohokrát ľudia povedali toto. Musím vidieť zázrak, aby som mu uveril. A ja ti musím povedať jedno slovo. Uver a uvidíš. Amen. Nie je zázrak bez viery. Nemôžeš vidieť zázrak, ak tomu neveríš. Nie je to tak, to je diabol a to je klamár. Že musím až vidieť a vtedy uverím. Je to klamstvo. Neuvidíš dovtedy, kým neuveríš. Toto je slovo. Mám ešte jedno svedectvo. Amen. Raz sme boli na evangelizáciu v meste
A prišla tam jedna pani a Áno. ja som o tom nevedel. Je to aj zdokumentované na Facebooku. Áno. Prišla za mnou a povedala, modli sa za mňa. Keď som sa za ňu modlil, videl som, ako niektorí duchy ju opustili. Amen. Ale ja som nevedel, čo jej s ňou. A ja som sa za ňu modlil. Na druhý deň prišla v zbore. Viete, čo robila? Zobrala mikrofón. V našom zbore prišla Áno. a zobrala mikrofón a povedala, musím povedať svedectvo, čo sa mi stalo. Povedala, že mala 12 choroby. 12 choroby. Ale povedal, po modlitbe, keď som sa za ňu modlil, opustili ju. A ona ostala uzdravená. Povedala, také veľa tabletky brala, že odonies. Niektoré tabletky musela vyhodiť, pretože ju Pán uzdravil. Vidíš, aké je potrebné tomu, že veríš? Nemusíš pochopiť všetkomu to, čo sa deje. Len ver. Amen. Jedno slovo, ver. Amen. A uvidíš veľké veci. Ododnes moja viera viac rastie. Prečo? Lebo verím. Amen. Už nedávam na to, čo mi svet Halleluja. hovorí. Yes, Nedávam Lord. na to, čo človek mi Amen. povie. Človek stále povie, už to nie je možné. Ja hovorím, je to možné. Prečo? Pretože verím. A tam, kde je viera, tam prichádza zázraky. Tam, kde je viera, tam prichádza uzdravenie. Tam, kde je viera, uvidíš nemožné možným. Chcem ťa pozbudiť. Chceš vidieť dnes zázrak? Priprav sa. Amen. Priprav sa a Boh ťa uzdraví dneska. Amen. Vnímam pomazanie Amen. moci Ducha Halleluja. Svätého. Ó, Pane, Pane, tu. práve teraz. Učím, Pane, dotkni sa tých, ktorí to teraz potrebujú. V mene Ježiša Krista vierou vyhlasujem. Aj keď sú ďaleko, Pane, Tvoje slovo je blízko ich. V mene Ježiš. Amen. Amen, amen, amen. Ja by som chcel ešte prečítať jeden príbeh. Počúvaj. V Lukášovi 17. kapitole a 5. verši sa píše toto tu. Apoštoli povedali Pánovi, daj nám väčšiu vieru. Pán povedal, ak by ste mali vieru ako horčičné zrno a povedali by ste tejto moruši, vytrni sa aj s koreňom a presa sa do mora, posluchla by vás. Vieš, ja tu vidím niečo veľmi silné. Viete o tom, že nám stačí len malá viera ako horčičné zrnko a ty môžeš byť zdravý? Ale ten kľúč k tomu je pochybnosť, aby si nemal pochybnosti, aby si nezapochyboval. Lebo mnohokrát, keď máš obdržať uzdravenie, ty zapochybuješ, tak to je to, čo ti ukradne tvoju vieru a ukradne ti aj tvoj zázrak. Mnohokrát naše pochybnosti, ktoré máme, nám odoberajú náš zázrak, naše uzdravenie a to, čo naozaj Pán pre nás má. Ježiš hovorí, ak by ste mali vieru len ako horčičné zrnko, povedal si svoje hore, tá hora je tvoja choroba, tá hora je tvoj problém, tá hora je tvoje nejaká závislosť, tá hora je tvoje manželstvo, tá hora je nejaké veci, ktoré máš vo svojom živote, tá hora sú tvoje deti, ktoré drogujú, tá hora je tvoj život, ktorý je skazený, tá hora je to, čo ty v živote máš zlé, tá hora je to, čo ty naozaj potrebuješ do svojom živote a nevieš sa ako pohnúť, tá hora je veľký problém, kde nevieš prejsť, nevieš to zobrať do ruky, nevieš to nejako preniesť, ale ja ti chcem hovoriť, že keď máš vieru, tak s vierou preniesieš tú horu a presadí sa do mora. A vieš, čo znamená, keď sa presadí hora do mora, to není možné. Ale keď je viera, tak aj hory sa prenesú do mora. Takže nech je akýkoľvek problém pre tebou. Nech pre teba stojí neviem čo. Nech si urobí vo svojom živote čokoľvek a máš za to následky. Chcem ti povedať, je tu viera. A ty vierou môžeš presadiť horu zo svojho života preč. Tvoje manželstvo môže byť zdravé. Tvoje deti môžu byť uzdravené. Vnímam, že sú tam deti, ktoré majú mozgovú obrnu práve teraz. Keremende brebe siara vakája. Vidím dieťa, vnímam to, silne to vnímam, pastor. Dieťa, ktoré má mozgovú obrnu. Modli sa, A to dieťa je akoby ochrnuté, paralizované. Práve teraz ťa Boh uzdravuje. Dieťa, neviem, ako sa voláš. Ale ja viem, že práve teraz Boh uzdravuje v mocnom a svatom mene Ježiš. Do vášho domu prichádza práve teraz uzdravenie. Vaše dieťa je zdravé. Vaše dieťa je uzdravené. Ono hýbe rukami, ono začína rozprávať, ono práve teraz sa otvára jeho mysel. Pevnosti v jeho mysli padajú, pevnosti v jeho duši padajú a on je úplne uzdravený. Moc mena Ježiš, moc jeho ducha, zvrchovaná moc mena Ježiša Krista práve teraz. Skrze vieru prikazujem uzdravenie v mene Ježiš. Amen. Halleluja. Halleluja. Chcem vám niečo povedať, taký krátky príbeh, čo som čítal. A to bol Boží služobník, ktorý sa volal Kenneth Hagin. A dobre počúvajte, čo sa stalo. Bola jedna žena, ktorá mala rakovinu. Ona prišla za pastorom a povedala, pastor, mám rakovinu, prosím, modli sa za mňa. On sa za ňu modlil. Keď sa za ňu modlil, išiel ku doktorovi a potvrdili, že ona je uzdravená. Rakovina sa stratila. Amen. Ale pozrite sa, čo sa stalo, čo robí nevera.
Potom po čase povedala si toto, zase ma to bolí. Zase vnímam, že sa mi navratila rakovina. Dobre, teraz počúvaj. Ona povedala, že zase sa jej navratila rakovina. Po časom zomrela. A keď jej urobili pitvu, pozrite, čo povedali. Ona nemala rakovina, ona nezomrela na rakovinu, ona nebola chorá. A pastor Kenneth Hagin povedal jedno slovo. Ona nezomrela na rakovinu, ona zomrela na neveru. Áno. Pastor, pozri sa, prečo ľudia strácajú to, čo je pred nimi. Pretože nedokážu veriť. Len preto, že cítiš bolesť. To neznamená, že Boh nepracuje. Vieš o tom, že keď sa za niečo modlíš a ešte tam prichádza ešte väčšia bolesť, je to preto, aby si ešte viac veril. To, čo prichádza, nedaj priestor tomu, aby ťa ovplyvnil v tom, aby si neveril. Vieš o tom, že mnohokrát ma bolelo brucho a keď som sa modlil, ešte väčšie bolesti prišli, ale nedal som tomu priestor, ešte viac som veril, pretože diabol stále číha tam, kde je viera, aby spochybňoval Božie slovo a tvoju veru. Nedovol, aby diabol spochybňoval. V mene Ježiš. Ak je tam človek, ktorý má rakovinu, môžeš byť práve teraz uzdravený. Pozdvihni ruku. V mene Ježiša Krista. Každá rakovina nech padne. Každý nádor nech padne v mene Ježiš. Vyhlasujem plné uzdravenie práve teraz. Rakovina práve teraz prikazujem zomri. Zomri. Pane, pošli oheň. Nech spáli tú rakovinu a ten nádor, aby bol komplet uzdravený. Pane, na tvoju meno práve teraz prosím, nech je uzdravený. Každý duch, každý démon, ktorý drží, prepust v mene Ježiš. Prepust v mene Ježiš. Nech padne v mene Ježiša Krista. Amen. Práve teraz urobte jednu vec. Keď máte rodinu, ktorý je chorý, pošlite mu tento podcast rýchlo, lebo on bude zdravý. Pošlite každému jednému, kto pozera, kto nepozerá vlastne. A kto je chorý a má Facebook, a si toto pozrie, lebo dnes môže obdržať uzdravenie. My sa budeme modliť za zázraky, my sa budeme modliť za uzdravenie. Takže ja verím tomu, že dnes môže byť každý uzdravený. Pošli to niekomu, kto je chorý. A si to pozrie, akákoľvek choroba. A máme ešte jedno také slovo, ktoré teraz mi Pán dáva. Ženy, ktoré vám vypadávajú vlasy. Pre niektorú chorobu práve teraz. Ženy, ktorým vypadávajú vlasy a ty cítiš, ty sa tešíš, že tvoje vlasy vypadávajú a ty vidíš, ako ty strácaš svoje vlasy. Práve teraz vaše vlasy sú obnovené, lebo Božie slovo hovorí, že Boh presne vie, koľko vlasov máte na hlave. Vaše vlasy budú zdravé, vaša hlava bude zdravá. Dnes uvoľňujeme moc Ducha Svätého a plasujeme zdravie. Plasujeme, že vlasy budú rastmené, Ježiš. Dnes si položte, ženy, ruky na vaše hlavy. Položte si ruky na vaše hlavy. Dnes Boh uzdravuje vaše vlasy budú silnejšie, vaše vlasy budú odolnejšie, vaše vlasy budú zdravšie od dnes. Vy ste úplne uzdravené. Keremendevre ke siarabakaja. Neviem, či to vnímate, ale tá moc sa normálne presúva tam, kde práve teraz si, do tvojej obývačky, do tvojej postele, tam, kde ležíš, na sedačke, tam prichádza Božia moc, ona ťa naplňuje tvoj dom, naplňuje sa atmosféra, tvoj dom je naplnený prítomnosťou Božou a Boh ťa dnes uzdravuje. Halelúja. Všetkých, ktorých Boh uzdraví. Halelúja. Budete hovoriť svedectva. Budete nám písať a budeme naozaj sa spolu radovať z toho, čo Boh učinil vám. Lebo ja verím tomu, že Boh má pripravené strašne veľké veci. Boh je mocný a on si používa tento podcast, lebo to nie je na našu slavu, to je na jeho slavu. A ja ti niečo chcem povedať. Jeho moc není limitovaná. Jeho moc sa dá prenášať aj cez sociálne siete. Amen. Boh príde tam, kde si. Lebo on nekoná na základe toho, kde si. On koná na základe toho, ako veríš. Amen. Takže ak veríš aj tam, kde si teraz, ty môžeš byť zdravý. Moc mena Ježiš. Halelúja. Sláva. Halelúja. Chcem ti len povedať. Halelúja. Nech stojí pred tebou čokoľvek, vo viere to môže zlomiť. Pretože viera je to, čo je potrebné, aby kresťan učinil vo svojom živote. Mnohokrát som pochyboval vo svojom živote. Áno, prichádzajú zmyšľania, aby som pochyboval, ale stále dávam na to, aby som stále veril Pánovi, nie tomu, čo prichádza. Pretože viera je to, čo občerstvuje tvoj život. Viera je to, čo pohýna srdcom. Pane, učin to. Prečo? Pretože veríš. Prečo Boh by mal na základe tvojej viery robiť zázraky? Vieš prečo? Lebo je to dôkazom toho, že keď niečo máš vo svojej ruky, Boh to môže učiniť. Je to akoby pečať. Môj syn, verím, musím to učiniť, pretože viera, tam, kde je viera, tam je Boh. Tam, kde je viera, tam je Boh. Neprestávaj veriť, neprestávaj, a keď ešte to nevidíš, možno si hovoríš, modlil som sa, ale nič sa nedeje. Pozri sa,
Ježiš povedal ver, ale nepovedal čas, kedy sa to stane. My musíme stále veriť, aj napriek tomu, že ešte to nevidíme, napriek tomu, že ešte stále to prichádza, že stále je to tam. Ty to ver! Ver tomu neustále, uvidíš, čo Pán spôsobí vo tvojom živote. To nie je viera, že si niečo budem želať. Moc vera Ježiš. To nie je dort, Bože, ktorý si niečo musíš niečo prijať. Je to viera, ktorá nevidí, ale stále verí. Viera je to, čo pohýna Bohom. Neprestaň veriť. Neprestaň, nedávaj diablovi priestor. A tí, ktorí neveria, tak prestaňte sa modliť, lebo sa nič nestane. Lebo hovorí si, že neveríš a ty chceš zázrak? Nie. Musíš veriť, aby sa stalo zázrak. Musíš veriť Pánovi celým svojim srdcom. Boh nežiada od nás, aby sme mali veľkú vieru ako horu. On žiada, aby si len veril. A na základe tvojej viery, vieš, akú vieru maj? Detskú vieru. Maj tú detskú vieru a uvidíš, že Pán... Halelúja! Toto je môj Pán! Počúvaj, pastor. Halelúja! Počúvajte ma, bratia a sestry, veľmi niečo dôležité vám chcem práve teraz povedať a dať vám sen. Vlastne smer. Chcem vám dať smer práve teraz. Nehovorte Bohu o vašej hore. Povedzte hore o vašom Bohu. Amen. Nehovorte, počúvaj Bohu o vašej hore. Povedzte hore, akého máte veľkého Boha, ktorý prenáša hory skrze vieru. A ja dnes chcem ešte prečítať jeden príbeh. A chcem, aby ešte tvoja viera vyrastla. Ešte nech tvoja viera rastie. A počúvaj, Lukáš 18:35 sa píše. Keď sa Ježiš blížil k Jerichu, pri ceste sedel akýsi slepec a žobral. Keď počul, že tadiaľ prechádza zástup, vypytoval sa, čo je to. Povedali mu, že prichádza Ježiš Nazarecký. Tu vykrikol Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Tí, čo šli vpredu, mu dohovarali, ale aby mlčal, ale on kričal a ešte hlasnejšie, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Ja sa tu zastavím, musím sa tu zastaviť a ja pôjdem potom ďalej. Tí, čo šli vpredu, mu dohovarali, aby mlčal, ale on kričal ešte silnejšie, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Tvoje pochybnosti stále kričia v tebe, v tvojej mysli a hovoria ti, aby si neveril Bohu, že to Boh nedokáže, že ty to nedokážeš, že ty nemôže byť uzdravený. Toto robili tí, ktorí mu dohovarali, aby mlčal, ale ty nemlč. Nech tvoja viera není zamlčaná. Nech tvoja viera není nejako daná na stranu. Ale tak ako slepý Bartimeus volal, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou, volaj aj ty. A teraz počúvaj ďalej. V tom Ježiš zastal a rozkázal, aby ho priviedli. Keď sa priblížil, opýtal sa ho, čo chceš, aby som ti urobil. On odpovedal, viete, prečo sa Ježiš pýta, čo chceš, aby som ti urobil? Lebo mnohokrát hovoríme, prichádzame k Bohu, hovoríme, uzdrav ma. Ale Ježiš sa by si povedal konkrétny problém, aký máš vo svojom živote. Nepovedz len uzdrav ma, povedz mu, čo ti naozaj je. Ak niekto je slepý, tak povedz, že si slepý a chceš vrátiť svoj zrak. A keď sa Ježiš pýta, čo mu má učiniť, tak počúvaj, čo chceš, aby som ti urobil? On odpovedal, Pane, chcem, aby som videl. A Ježiš mu povedal, pozeraj, tvoja viera ťa zachránila. Hneď začal vidieť, nasledovali ho a oslavovali Boha. Všetok ľud, ktorý to videl, zdával Bohu chválu. Zase slepý Bartimeus. Zase muž, ktorý bol slepý. Zase muž, ktorý volal na Krista, synu Dávidov. Aj keď boli ľudia, ktorí mu tam dohovorili, aby nevolal na ňo. On vo viere volal. A keď vierou zavolal, niečo sa stalo. Ježiš k nemu prišiel. Ježiš práve teraz prichádza k vám a pýta sa vás, čo chceš, aby som ti učinil? A po tomto slove povedz svoj problém. Povedz práve teraz svoj problém. Čo chceš, aby ti Ježiš učinil? Teraz povedz. Ja ti dám minútu, ja ti dám pár sekúnd. A ja sa budem modliť. Nech to bolo čokoľvek práve teraz. Ja prikazujem, Bože, za to, čo sa ľudia modlia. Nech sa stane podľa ich viery. Nech príde uzdravenie, nech príde oslobodenie, nech príde zázrak do ich života. Akékoľvek druhu v mene Ježiša Krista z Nazaretu. Dnes uvoľňujeme moc Ducha Svätého. Viera zachránila Bartimeja. Tvoja viera môže zachrániť aj teba. Môže zachrániť aj teba. A ja ti poviem ešte jedno svedectvo. A to je známe svedectvo, ale ja to hovorím mnohokrát s bolesťou, ale musím to povedať, aby ešte viac tvoja viera narastla. Moja dcérka sa volá Sofia. A keď mala 9 dní, tak ona sa narodila so srdcovou vadou a jej srdce bolo o polovicu menšie ako normálne srdce dieťaťa. A keď mala 9 dní, tak by sme s ňou vyšli k doktorovi. Ja som mal také tušenie, že musím s ňou utekať doktorovi. Ja som išiel s mojou manželkou. A keď sme tam išli,
tak je kyslík v srdci padol. Je kyslík v krvi padol. Na 2%, oni ju tam oživovali, moju dceru dali umelé do umelého spánku. Oni ju tam oživovali, ale nemohli. A potom mi hovoria, musíme ju preniesť do Licu. Lebo v Licu je taká veľká nemocnica, kde sú špecialisti na srdcia. A keď ju tam preniesli, tak im povedali, že musíme urobiť 12-hodinovú operáciu. A po tej operácii, počúvaj, sa niečo stalo. Po tej operácii prišiel doktor, špecialista, bol to Talian a hovorí nám, neviem, ako to dopadne. Vaša dcerka je veľmi slabá, srdce vašej dcerky je slabé. A potom nám ju priniesli po niekoľkých hodinách, aby sme boli pri posteli, ja a moja manželka. A zase nás obal doktor, iný doktor hovorí, vyzerá to tak, že má veľmi vysoký tlak, má veľmi vysoký tep, pravdepodobne sa jej srdce zastaví. A potom sa niečo stalo, po niekoľkých minútach, keď sme stali pri jej postielke, sa jej srdce zastavilo. Každý den stroj sme videli, ako sa vypína, ako len taká rovná čiarka, kyslík, tep. A všetko bolo len rovné a už to len pípalo. A doktor mi hovorí so slzami v očiach, robili sme všetko, čo sme mohli. A keď mi to hovoril, keď som videl, ako srdce mojej dcery sa zastavuje, pre mňa sa zastavil celý môj život. Ja som padol na kolena, moja žena utekla von. Ona to nezvládla, utekla von, ale mňa ťahali von. Ale mňa nedotiahli von, ja som bol silný, ja som padol na kolena a nedotiahli ma von, ja som sa začal modliť. A po 10 minútach moja dcera bola mŕtva, ale ona sa vrátila k životu a ona na budúci mesiac bude mať 4 roky. Halelúja. Veriacevu je všetko možné. On porazil smrť na kríži. On vzal kľúče smrti a posvetia. Ty nepatríš satanovi. Ty nepatríš tomuto svetu. Ty nepatríš ani sám sebe. Bolo za teba zaplatené drahé výkupné krvou baránka Ježiša Krista. Ty si jeho majetkom. A on keď chce a ty máš vieru, tak on ťa uzdraví a on to chce. Moja dcera bola predo mnou mŕtva. A Boh ju uzdravil. Boh ju skresil. Tak on môže skresiť aj tvoje, počúvaj, odumreté orgány. O Ramanda v rejne Mesia. Hej, Ramana Handos. Niekomu bolo povedané, že tvoje lono je odumreté. Poviem to tak silnejšie, počúvaj. Niekomu boli povedané, že už nebudeš rodiť. Že tvoja maternica je mŕtva, že už nikdy nebudeš rodiť. Vybrali ti vajíčka. Niečo ti poviem práve teraz. Boh obnovuje tvoje orgány. Boh obnovuje tvoje vnútro. A ty budeš rodiť. Neviem, kto si žena. Ale ja ti chcem povedať. Pastor Teter, teraz už som bol vypravený. Že ty budeš rodiť. Tvoje lono bude otvorené. A možno doktori hovorili, že nedá sa. Možno ľudia hovorili, že nedá sa. Možno tvoje manželstvo kvôli tomu padá. Práve teraz, ženo, ty budeš rodiť v mene Ježiš. Ty budeš rodiť do roka a do dňa. Do dňa, od dnešného dňa. Do nabudúceho roka. Ty porodíš syna alebo dceru. Toto ti hovorím vo viere a ty to príjmi v mene Ježiša Krista z Nazaretu. Amen. Amen. Halelúja. To, čo som chcel povedať, práve teraz povedal pastor. A ešte mám pre teba slovo. Vo viere aj neplodná Sara dostala sílu počať potomka. Hoci už prešlo jej čas, lebo pokladal za verného toho, čo jej dal prisľúbenie. Presne toto, čo teraz pastor povedal, vnímal. Ja som toto vnímal. Amen. Preto ti chcem hovoriť, Sara bola už stará žena, ale začala rodiť. Jej odemruté lóno bolo koniec. Ale pozri, Boh má stále niečo naplánované. On stále niečo môže robiť. Aj stará žena, ktorá už mala pokročilý vek, rodila. Chcem ti povedať, práve ty, ktorá to vidíš, Boh ťa práve uzdravuje a tvoje lono, práve dneska Boh uzdravuje, budeš rodiť. Budeš rodiť. A prosím, daj svedectvo o tom, čo Boh učinil. Halelúja. Chcem ťa pozbudiť jedným slovom. Že viera je dôležitá pre tvoj život. Cirkev. Viera je veľmi dôležitá. Bez viery nemôžeš nasledovať Pána. Bez viery nemôžeš vyhrávať každý boj, každý tlak, ktorý príde pred tebou. Bez viery tvoj život je prázdny. Nemôžeš veriť len na základe toho, čo uvidíš. Ty musíš veriť tomu, čo nevidíš. Veď je napísané, pastor, blahoslavný je ten, ktorý ma nevidel a uveril. Blahoslavený je ten, ktorý ma nevidel a predsa mi uveril. Ako sa to slovo páči Pánovi, keď stále mu veríš? Chcem ťa len pozbudiť k tomu.
nestrácaj vieru. Aj keby všetci stratili vieru, ty ver, ty ver. Lebo vieš prečo? Pretože viera je naozaj dar, ktorý vložil v tebe a v mne a vo mne Pán, aby sme mohli robiť a vidieť nemožné možným. Pretože viera je to, čo každý jeden človek potrebuje. Amen. Vieš, prečo mnohí nevidia zázraky? Lebo nedokážu naozaj veriť. Je čas, aby sme zmenili neveru na vieru. Amen. Je čas, aby sme zmenili pochybnosti na vieru. Amen. A uvidíš veľké veci. Amen. Aj dneska sa môže stať veľa zázrakov, keď tomu naozaj uveríš. Boh vie. Prosím ťa, ak neveríš, tak sa modli, aby Boh ti dal vieru. Začni čítať slovo, ver Božiemu slovu, lebo je napísané, že skrze Božie slovo prichádza viera. Amen. Halelúja, svatý. Amen. Veľmi silné. Ja vnímam, že sa máme čas sa modliť, pastor, za ľudí. Amen. Čas sa modliť za ľudí. Poďme sa modliť za ľudí. A verím tomu, že každý, kto má vieru, bo tvoja viera vyrastla, bude zdravý. Ať každý, kto má problém. Vieš čo? My sa teraz nebudeme modliť úplne za každého jedného, akože za radom, ale budeme sa modliť za každého naraz. Takže nech máš akýkoľvek problém, či je to rakovina, bolia ťa kosti, máš tlak, máš cukrovku, máš iné problémy, máš reumatické problémy, či je to niečo iné, či máš či je to nádor, či je to tumor, či si slepý, či si hluchý, či máš zlomenú ruku, či máš zlomené nohy, či si chromý, či neviem, aký iný problém máš. To je jedno, aký dnes máš problém. Alebo ešte do toho dáme aj toto tu, za toto sa budeme modliť. Ak máš problém s nejakou závislosťou, či nevieš prestať fajčiť, či sú tu nejaké drogy, či je to nejaký alkohol, či sú tu automaty, aj teba Boh môže dnes oslobodiť. A my sa spoločne s pastorom Franky budeme modliť. Chcem, aby každý z vás práve teraz si položili svoju ruku na vašu hlavu. Polož si tam ruku, na tvoju hlavu si polož ruku. Polož si ruku na tvoju hlavu. Polož si ju a my sa s pastorom Franky budeme modliť. Pastor, ja sa budem modliť za uzdravenie, ty za oslobodenie. Amen. Práve teraz prikazujem každej chorobe. Každú chorobu, ktorú som vymenoval a ďalšie iné, ktoré majú vo svojich telách. Práve teraz prikazujem ti choroba. Duch nemoci. Výjdi z ich tela. Opus ich telo, opus ich mysel, opus ich srdce. Práve teraz. Práve teraz niekto má problém so srdcom. Tvoje srdce je zdravé a Boh ti obnovuje tvoje srdce. Prikazujem chorobám. Každej jednej choroby. Aj ten človek, ktorý je na druhej strane a pozerá práve teraz a má vieru, nech je úplne uzdravený. A vykazujeme choroby, prekliname nemoci, prekliname choroby a prehlasujeme úplné uzdravenie od hlavy až do pety. V mene Ježiš. Amen. Amen. Len to príjmi s vierou. Teraz sa budem modliť za oslobodenie. Príjmi to vierou. Verím tomu, že čokoľvek ťa zviazalo niečo, dnes budeš oslobodený. Amen. Páne, modlím sa práve teraz v mocnom mene Ježiš. Každá zviazanosť, buď na duši, na telo alebo na ducha, nech to padne, Pane, nech príde sloboda. Práve tam, Pane, kde nie je sloboda, Pane. Každý duch, ktorý ich drží, prikazujem, aby sa zobrali a vypadli do pekla, odkiaľ prišli. Dávam im smer. Nech každá zviazanosť sa otvorí. Každé puto nech padne v mocnom mene Ježiš. Povolávam uzdravenie, oslobodenie do tvojho života práve teraz. Keď to vidíš, príjmi to v mocnom mene Ježiš. Ja vyhlasujem dotyk Pána. Vyhlasujem plné uzdravenie, plné oslobodenie do tvojho života. Od dnes nech tvoja myseľ je práve teraz obnovená, uzdravená v mocnom mene Ježiš. Jeden človek má problém s mysľaním. Práve teraz sa modlím v mene Ježiša Krista. Práve teraz ťa Boh uzdravuje. Práve teraz tvoja myseľ práve teraz sa mení v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem dotyk Pána. Uzdravenie komplet od hlavy až pete v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem plné uzdravenie na tvoju myseľ, na tvoje telo. Práve teraz tí, ktorí majú problém s drogmi, alkoholom, automaty, so svetom, nech je to čokoľvek, padá to v mene Ježiš. Padá to v mene Ježiš. Si slobodný a uzdravený skrze meno Ježiša Krista. Povolávam život tam, kde nie je život. V mene Ježiša Krista vidím
človek má problém s nohou, práve teraz tvoja Amen. noha je uzdravená komplet v mocnom mene Jesus Ježiš. Dotkni sa práve tam, kde ťa bolí. V mene Ježiša Krista povolávam uzdravenie. Amen. Každá bolesť Amen. odchádza v mene Ježiš. Choď, Slovo si poznania, uzdravená. sláva Ježiš. Si uzdravený. Si uzdravená a Amen. si uzdravený. V mene Ježiša Krista. Amen. Príjmi to vieru. Rabanda Ešte na tu prúdi Maja moc Raba. do tvojho domu, ešte to prúdi, ešte to Lebro, prúdi. šikata Modli Raba, sa s Jaraba, nami. Jarabo. Dnes je tvoj deň. Lebreke Dnes sa dejú sete zázraky v Raba, tvojom Jaraba, dome. Jarabo. Dnes sa dejú zázraky v tvojej obývačke. Dnes sa dejú zázraky v tvojich deťoch. Tvoje deti sú zdravé. Tvoje deti sú slobodné v mene Ježiš. Kere mende v reke si, tak ma vedie Pán ešte pastor. Niektorí sa dlhé roky molíte za vaše deti. Niečo vám poviem, dnes je ten čas, kedy každé bremeno, každé reťaz za vašich deťoch padá v mene Ježiš, vaše deti budú slobodné, vaše deti budú slúžiť Bohu. Oni nepatria satanovi, oni patria Bohu a oni budú mu slúžiť v mene Ježiša Krista. Dnes je ten deň, kedy Boh uzdravuje, kedy Boh oslobodzuje, kedy On robí cestu tam, kde žiadna cesta nie je. Niektorí ste zdeptaní, stresovaní, pastor, treba sa voliť za stres, depresiu a strach. Amen. Práve teraz, niektorí z vás, ktorí ste tam, máte strach, máte depresie, máte zlé sny, nemôžete spávať, berete tabletky, ste duševne chorí, práve teraz. Každý stres, každý strach padá v mene Ježiš. My napomíname, karháme ducha strachu, ducha depresie, ducha stresu v mene Ježiš, práve teraz vykazujeme každé migrény v mene Ježiš a všetko spoločne s tým mene Ježiš. Práve teraz moc diabla padá, moc týchto duchov, ktorý som povedal, padá a my uvoľňujeme moc Ducha Svätého. Vy už nebudete stresovaní, vy už nebudete nejako bojovať so strachom, ale strach nemá moc na vašom živote, strach odchádza a vy ste úplne zdraví. Niektorí máte veľký strach z duchov, niektorí počujete zvuky. Práve teraz to padá v mene Ježiš. Do vašho domu prichádza anjel Boží, ktorý pretesuje váš dom, pretesuje vaše izby, pretesuje každé temnoty, každý démon uteká, každá počúvaj temnota uteká, lebo prichádza svetlo a keď príde svetlo, tma ho nemôže zadržať. V mocnom a svätom mene Ježiš. Amen. Amen. Stres padá, Amen. depresie padá. Amen. Depresie, Amen. depresie padajú v mene Ježiš. Reťaze padajú, vidím v duchu, ako reťaze padajú. Toto nie je obyčajný podcast. Toto je podcast Ducha Svätého. Pastora, ja niečo vidím. Vidím, Že niektorí nemôžu spať dobre. Amen. A za toto sa chcem práve teraz modliť. Amen. Práve teraz v mene Ježiš, keď je narušený tvoj spánok duchmi a zlými zmyšľaniami, zlými snami, práve teraz zastavujem v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem slobodu, vyhlasujem dotyk Pána, vyhlasujem v mocnom mene Ježiša Krista, aby si v pokoji vspal a v pokoji vstával. Od dnes. Diabol, nemáš moc. Diabol, nemáš moc. Prepust ich v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem, že od dnes budú spať dobre. Ich zmyšľanie, ich sny sa zmenia v mocnom mene Ježiš. Diable, ruky preč, ruky preč, ruky preč. V mene Ježiša Krista ste slobodní. Od dnes v pokoji budete spať a v pokoji budete stávať. V mocnom mene Ježiš. Amen. Lebro, sajaraba. Lebro. Amen, amen, amen. Budeme sa voliť za túto závislosť. Určite. Poďme do toho, čo nám ešte dáva Pán. Potom mi to pripomente a budeme sa za to modliť. Budeme sa modliť za pokoj do vašho domu. Ať príde pokoj tam, kde neustále nepokoj. Tam, kde sú hadky. Vo vašom dome sú hadky. Muž sa neustále háda so ženou pre nič za nič. Chytnite sa a potom sa hádate veľmi dlho. Vaše deti sú stresované, do vášho domu prichádza nepokoj a práve teraz my vykažeme ten nepokoj. Každý nepokoj z vašho domu, každý nepokoj z vašej rodine, vaše deti budú pokojné, váš dom bude pokojný a vaše manželstvo bude pokojné. Každého ducha rozdelenia, každého ducha žiarlenia v mene Ježiš práve teraz viažeme a my prikazujeme, že duch žiarlenia, ty nemáš moc v mene Ježiš, práve teraz svoja moc skončila, ty prepustíš týchto ľudí, lebo moc mene Ježiš a moc krvi baránka je silnejšia ako tvoje rány, je silnejšia ako tvoje reťaze a každá reťaz, ktorá bola zviazaná, každá reťaz, ktorá bola sputaná, každé púto, ktoré bolo zavraté, práve teraz padá v mene Ježiš. Padá mene Ježiš, vaše manželstvo budú lepšie. Od dnešného dňa tvoje manželstvo bude prosperovať, tvoje manželstvo bude rásť, väčšia láska príde, väčšia radosť príde. To, čo vám diabol ukradol, Boh vám dvojnásobne vracia. Práve teraz, moc mena Ježiš. Niektorí ste preskúšaní, niektorí ste na púšti, vaše manželstvo je preskúšané. Ty len buď verný Bohu. Boh vie, čo robí. Boh vie, čo robí. On priniesie pokoj, on priniesie šalom. A nie taký pokoj, ako tento ten svet dáva, ale takýto
pokoj, ktorý Boh dáva. Možno okolo teba sa budú diať veci, možno okolo teba budú mnoho vecí, možno uvidíš nepokoj, možno uvidíš hádky, ale ty v mene Ježiš budeš mať šalom Boží, lebo on je Jahve šalom, Boh, ktorý je pokoj, Boh, ktorý je pokoj, Boh, ktorý je pokoj, halleluja! Halleluja. Halleluja. Budem sa modliť. Budem sa modliť. Je tu žena, ktorá má zlé zmyšľanie na vraždu. Práve teraz, to je duch smrti, ktorý ťa nasleduje. Práve teraz ničí ma do koreňa tohoto ducha. Každé zlé zmyšľanie, každá smrť, ktorá ťa napadla. Práve teraz vykazujem v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem plné uzdravenia. Ty, diabol, nebudeš brať jej život. Ododnes je slobodná, je uzdravená. V mocnom mene Ježiš smrť ťa práve teraz opúšťava, pretože diabol je odhalený. Diabol je nahý v mocnom mene Ježiš. Nemáš moc. Práve teraz vyhlasujem, že si komplet uzdravená. Každé zlé zmyšľanie, každá smrť odchádza. Si oslobodená, si uzdravená. V mocnom mene Ježiš. A chcem ti povedať, že Ježiš ťa miluje. Ježiš ťa miluje. Ježiš ťa miluje. Príjmi to v mocnom mene Ježiš. Amen. Teraz sa budeme modliť ešte za jednu vec. Budeme sa modliť za služobníkov. Vnímam, že pozerajú služobníci, ktorí to chcú vzdať. Duch Jezabel silne na teba zaútočil. Do tvojej myslenia prišiel tento duch. Myslí za zlé veci, tvoja myseľ nie je čistá. Práve teraz služobníci, ktorí to chcú vzdať. Prikazujem vám, zbuďte sa, buďte pevní vo viere. Ja karhám tohto ducha svilstva, karhám ducha Jezabel, karhám tohto ducha, vykazujem z vašho života, z vašej mysle, z vašeho manželstva a prohlasujem, že vy budete slúžiť. Že nič neodpočúva, je tam pomazaný muž, pomazaná žena. Fakt je tam vysoké pomazanie. A tento duch na vás útočí už roky. Dnes moc tohto ducha Jezabel páda v mene Ježiš. A vy ste slobodní. A tak ako Jehu prichádza. Jehu bol kráľ, ktorého ustanovil Elizeus. A ktorý keď prichádza duch Jezabel, ženy Jezabel, tak ho dá vyhodiť von. Hovorím o Jehuovi. Jehu počúva Boh kráľom, ktorého ustanovil Elizeus. A keď Jehu prichádza, žena Jezabel počúva, je na okne navalovaná a čaká na kráľa Jehuhu. Ale keď Jehu prichádza, tak Biblia píše, že ju dáva zhodiť. A keď ju zhodí z tej veľkej výšky, ona padá, rozmlaží a psi ju zožerú. Niečo vám poviem. Práve teraz vo vašom živote duch Jezabel bol na vysokom mieste. Jeho moc práve teraz padá a psi budú žrať jej obetu v mene Ježiš. Halelúja! Ja sa takto modlím. Ty služobník, služobnička, ktorý máš pomazanie. Nič ti nebude kradnúť pomazanie, ty budeš slúžiť. Ty budeš slúžiť v moci a v Ducha Svatého. Ty nebudeš ako Eliáš, ktorý uteká. Ty budeš ako Jehu, ktorý vie, že má pomazanie, ktorý vie, že má moc a má autoritu. Toto ti žehnám práve dnes. V mocnom a svatom mene Ježiš. Amen. Halelúja. Verím tomu práve teraz, že Boh práve teraz začína konať a pracovať. Verím tomu, že dnes práve do vašho domu prichádza pokoj a radosť. Verím tomu, že dneska práve pocítiš niečo iné v mocnom mene Ježiš. Každý démon, ktorý ťa drží, každý strach vo tvojom živote, ktorý ťa prenasleduje. Buď chodíš vonku, alebo niekde ideš, stále má zlé zmyšľanie, že ťa niekto zabije, že niekto ťa okradne, že ťa niekto prepadne. Práve teraz toto ducha, to je duch. Práve teraz ničím v mocnom mene Ježiš. Vyhlasujem každý strach z tvojho života, odchádza v mocnom mene Ježiš. Prikazujem v mene Ježiša Krista. Každý duch strachu nech ťa opustí. Práve teraz si slobodný. Budeš kráčať kdekoľvek a žiadne zlé zmyšľanie, žiadny strach ťa nebude ovládať v mene Ježiš. Ododnes sa to končí. Príjmi to v mene Ježiša Krista. Amen. Halelúja. Niečo mocné sa tu deje, bratia a sestry. Niečo mocné sa tu deje. Halelúja, sláva Ježiš. Dvíhame tvoje veľké meno, Bože. Chválime ťa, Bože. A všetko dnes, čo je urobené na tvoju chválu, Bože, to je na tvoju slavu, Bože. Ať každá modlitba, Páne, je vypočutá. My veríme, Bože, že moc diabla padla. Že moc zviazanosti padla. Že pevnosti, počúvajte ma, bratia a sestry. Niektorí ste mnoho času bojovali. Vo vašom mysli boli pevnosti. Ale dnes vaše pevnosti padli. A tak ako počúvaj, Jozue pochodoval a pevnosti Jericha padli, tak dnes padli pevnosti tvoje mysle. Ty si slobodný, ty už nie si vo väzení. Ty si slobodný v Kristovi. Ty si niekto vo Kristovi. Ešte niečo mám a musím to povedať.
menej cennosť, ak si myslíš, že si menej, ak si myslíš, počúvaš, že nikomu na tebe nezáleží, ak si myslíš, že nie si milovaný a nikto ťa nemá rád, chcem ti niečo povedať. Je to niekto, komu na tebe veľmi záleží. Je tu niekto, kto za teba išiel na kríž. Je tu niekto, kto ťa celou láskou miluje a nikto ťa nemiluje tak ako on. A jeho meno je Ježiš. Jemu na tebe záleží. A sú tu ľudia. A ja ti chcem povedať, že aj my ťa milujeme láskou Kristovou. A dnes ti chcem povedať, že ty nie si nula. Ty si niekto v Bohu. A Bohu na tebe záleží. Halelúja, svatý. Halelúja, Pane. Halelúja, Pane. Neviem, či vnímaš, ale je tu Pán, ktorý začína pracovať a konať. Halelúja, žiadna choroba nemá moc pred Pánom. Je napísané, že po menom Ježiš sa musí všetko skloniť. Nie len človek, ale každá choroba, každý démon, každá zviazanosť, každá smrť musí sa skloniť pred menom Ježiša Krista, lebo všetko Boh dal svojmu synovi pod nohy. Rabanda na mája. Lebo choroba nemá moc, lebo meno Ježiš je väčšie ako choroba. Meno Ježiš je väčšie ako akýkoľvek démon, akýkoľvek duch. Ja ti chcem len povedať, príjmi to s vierou. Nemusíš čakať na týždeň, na 2 týždne, nemusíš čakať o rok, že sa to zlepší. Dnes tomu ver a Boh učiní zázrak, cirkev. Ver tomu a dnes ťa Pán oslobodí od všetkého. Rama, jaraba, sajarama. Mocne Pán koná. Neviem, aký je to deň, ale dneska je deň zázrakov a divov. Príjmi to. Amen. Príjmi to. Niekto nemôže dostať peniaze, na niečo čaká a niekto nemôže ti štát prepustiť. Práve teraz sa modlím. Práve teraz, aby si to dostal v mocnom mene Ježiša Krista. Príjmi to, pretože od dnes uvidíš, že zajtra alebo pred týždňom uvidíš, že to, čo očakávaš, príde to v mocnom mene Ježiš. Práve teraz. Toto mi dal Boh na srdce, že niekto čaká a nemôže dostať. Od dnes to dostaneš. Ver mi v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Zdieľaj to, ešte chvíľku to zdieľaj. Zdieľaj to, lebo tieto modlitby sa musia dostať ku každému, koho poznáš. Ku každému, koho poznáš, zdieľaj to. Pošli to niekomu. Ten, ktorý chorý, ten, ktorý potrebuje vieru, ten, ktorý potrebuje oslobodenie, ten, ktorý potrebuje zázrak. Tieto modlitby sú silné modlitby. A vieš prečo? Lebo nás berie takto Duch Svatý. Amen. To nie je niečo pripravené. To nie je niečo napísané. To je niečo, do čo na nás prináša Duch Svatý. Duch Boží. A on presne vie. Čo ty dnes potrebuješ pre svoj život. Takže pošli niekomu. Pošli to ďalej. Kere mendevre ke si jaravaja. Pošli to bratom, sestram, služobníkom, pastorom, ľuďom, ktorí odpadli od Boha. Pošli im to, nech ich viera narastie. Pošli im tieto slova, tieto svedectva, lebo to není len tak. Tu sa oslavuje Boh. A ty sa môžeš vrátiť k Otcovi. Ty sa môžeš vrátiť do jeho prítomnosti tam, kde máš byť. Napíš, že veríš, pretože vieš prečo? Halelúja. Ver. Pretože nič nie je dôkazom toho, že sa to môže stať, ako len viera. Amen. Viera je naozaj viera, ktorá dokáže veriť. Halelúja. A tí, ktorí neveríte, a tí, ktorí pochybujete, lepšie bude, keď nebudete na tomto live. Pretože nie je to pre neveriacich. Tu je pre tých, ktorí dokážu veriť Pánovi. Pretože viera dokáže urobiť nemožné. A chcem vám povedať a pozbudiť, nedajte sa oklamať ľudí, ktorí hovoria, že to nie je možné. Pretože viera dokáže urobiť možné možným. V mene Ježiša Krista. Halelúja. Napíš verím, píš tam koment, že veríš tomu, čo dnes tu bolo, čo tu je stále. Tak napíš, že tomu veríš, pretože my nehovoríme o sebe, my hovoríme o živém Bohu. Amen. Halelúja. Zdieľaj to, pošli to bratom, pošli to sestram, pretože Boh má pripravené veľké veci pre teba. A nielen pre teba, aj pre nás. Nech sa to dostane ku každému. Úplne každý, kto potrebuje zázrak. Je k tomu, že Boh si hľada nádoby, ktorí majú vieru. Lebo ak ty máš obdržať zázrak a ja sa za teba mám modliť, tak aj ja musím mať vieru a ja vieru mám. Ak sa za teba niekto má modliť, tak musíš mať vieru ty a musíš mať vieru aj on. A takto sa k viere spájame.
Takže ja verím, nie, za pastor Franky verím, má vieru. A bratia, ktorí sú tu, majú vieru, Šeky a Diesel, majú vieru. A ja verím tomu, že ty máš vieru. A že ty dnes máš zázrak vo svojom živote. Že tu uvidíš to, za čo sme sa modlili, že to sa ti stáva. Že už prestala temnota. Že už končili slzy. Že už skončil smúdok. A prichádzajú lepšie dni. Lepšie dni. Za každou búrkou musí byť slnko. A dnes to slnko vyšlo na tebou. Dnes sa lepšie dni prichádzajú pre teba. Halelúja, sláva Ježiš. Niečo úžasné to robí Pán. Halelúja. Vieš čo? Sláva Ježiš. U ľudí to nie je možné, ale u Boha je všetko možné. Áno, my to nedokážeme urobiť. To nejde z vlastných síl. Môžeme sa snažiť akokoľvek. My to robíme skrze dáru viery. Skrze to, že sme uverili toho, koho sme nikdy neuvideli. A predsa mu veríme. To sa nedá kúpiť. To sa nedá podplatiť. To sa nedá dostať. Len veriť. Skrze meno Ježiš, že môže uzdravovať, oslobodzovať cirkev. Už dosť boli neverí. Je čas, aby ste verili. Za zázrak. Za to, za čo čakáš. Ver tomu, pevne sa na to stoj. A ľudia, ktorí budú vám hovoriť veci neverí, prosím, nepočúvajte takýchto ľudí, lebo sú poslaní od diabla, aby vám prekázali to, čo máte obdržať. Ver tomu, čo Boh hovorí, nie to, čo človek hovorí, lebo človek stále v niečom pochybuje, stále niečomu neverí, stále má pochybnosti, ale keď budeš veriť jemu, a zda sa to nestane, a zda Boh neučiní zázrak pre teba, never tomu, čo sa deje okolo teba. Aj keď sa to deje v skutočnosti, ty ver Bohu a uvidíš svoj zázrak. Uvidíš svoj zázrak. Neverte už tej nevere. Neverte strachu. Verte Bohu. Ver Bohu a uvidíš, čo Pán učiní. Halelúja. Amen. Cítim pokoj. Niečo veľmi poženané. Ja vidím, že si to Boh mocne používa, tento podcast, bratia. Je na tom priazeň Bože, pretože Boh to fakt to Boh potvrdzuje svojim slovom, svojim poženaním, svojou láskou, svojou prítomnosťou hlavne. A svojimi zázrakmi. A vieš, ja verím tomu, že každý jeden z vás, ktorý pozerá, možno milujete Boha a možno si stratil vieru. Dnes je čas, aby si sa vo viere vrátil ku Kristovi. Možno ste tam niektorí, ktorí ste odpadli od Pána. Možno pred pár rokmi ty si chodil do zboru, mal si veľký vzťah, bol si horlivý, bol si prvotný láske. Ale dnes si odpadlík. Odpadol si od Neho. Si ďaleko od zboru. Si ďaleko od Boha. A ty nevieš, ako sa máš vrátiť. A možno si ešte nikdy neprijal Pána do svojho srdca. A neurobil si ho Pánom a Spasiteľom. A možno vieš, čo potrebuješ učiniť pokánie a vrátiť sa do vzťahu. A možno chodíš do zboru, ale nemáš lásku, nemáš chuť, nemáš túžbu. Chodíš len akoby do nejakého klubu. Ty dnes sa musíš vrátiť ku Kristovi. Odovzdať mu svoje srdce, svoj život. A dať mu naozaj celý svoj život do jeho rúk. A najlepšie rozhodnutie, ktoré dnes môžeš urobiť s nami, a nám je čest, že to môžeme robiť s vami, je to, že odovzdáte svoj život našemu Pánovi a našemu Kráľovi. Halelúja. A my sa budeme modliť. A ja by som chcel dať výzvu spasenia. Na to, aby si prijal Pána. Takže ak si sa videl v tom a možno chodíš do zboru, len si potrebuješ obnoviť a ty cítiš, že sa máš navrátiť k Bohu, tak sa modlite túto modlitbu so mnou. Ale zapamätajte si, toto nehovoríte mne, toto hovoríte Bohu. Rímanom 10:9. Ak ústami vyznáte a v srdci uveríte, že Ježiš je Pán a Boh ho skrestil z mŕtvych, bude spasený. Takže ak ústami vyznáš a v srdci uveríš dnes, ty môžeš byť spasený. Boh ti odpustí. A keď Boh odpúšťa, Biblia píše, že on hádže tvoj hriech do mora na zabudnutia. To znamená, ako by sa včera pre teba nestalo. Ako by sa minulý rok pre teba nestalo. Niektorí si vyčítajte svoje veci, ktoré ste vo svojom živote urobili. Ale dnes je čas pokánia a návratu k Bohu. Návratu k nemu. Preto dnes sa budeme modliť. Presne toto. Michal Sitek. Toto ja som vedel, že to je pre teba, Prala a ďalší bratia.
že vy sa potrebujete vrátiť k Bohu. Stratili ste vzťah, stratili ste službu, stratili ste mnoho vecí a ďalšie, ktorí nepoznáte Pána, ktorí ste možno chodili od malička do kostola a potom si proste zanechal všetko. Ale dnes je čas, aby sa vrátil k Bohu. Opakuj po mne túto modlitbu, nehovoríš to mne, ale hovoríš to Bohu. Povedz so mnou, drahý Ježiš, odpusť mi každý môj hriech, všetko, čo som urobil a všetko, čo som povedal. Verím, Ježiš, že si za mňa zomrel a tretieho dňa stal. Ododnes vyznávam, že otváram svoje srdce. Príď do môjho srdca. Bývaj v mojom srdci. Ododnes sa pre mňa, Ježiš, stávaš Pánom, kráľom a spasiteľom. Prijímam ťa do môjho života, do mojej rodiny, do môjho domu. Si Pán a kráľ môjho života. V mene Ježiš. Amen. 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 Ak si sa modlil so mnou túto modlitbu spasenia, vieš, čo je to najdôležitejšie? Viete, ja vám poviem o zázrakoch niečo. Sú zázraky, kedy sa slepému otvorí oči. Sú zázraky, kedy chrómy budú chodiť. Ale ten najväčší zázrak celého sveta, všetkého bytia, je toto tu. Že niekto činí pokánie, príjmi Pána do svojho srdca a on z temnoty, zo smrti prichádza do života. A to si dnes učinil so mnou. Učinil si to so mnou. Halelúja. Pastor, máš ešte niečo? Amen. Ešte mám jedno slovo a potom už skončíme live. Amen, amen. Vieš čo? Vnímam, že toto mám povedať. Modlil som sa, aby Boh mi našiel prácu, ktorá mi bude vyhovovať, aby som aj pracoval a zároveň, aby som mal čas slúžiť, lebo máme 2 zbory a slúžime. A keby som robil 8 alebo 12, tak to by bolo pre mňa zaťaženie. Tak by som neslúžil tak Pánovi, ako by som mal. Tak som opustil svoju prácu a povedal som, Pane, daj mi prácu, ktorú potrebujem. Chcel by som, Pane, robiť 4. A keď som sa modlil, verte mi, Boh mi to dal prácu. Presne takú prácu, ako som si prijal. A modlil som sa, Boh mi presne dal. Ale nielen mne, aj pastorovi Marcelovi. Amen. A viete, čo sa stalo? Už tam pracujem rok a mesiac. A ja už 4 mesiace, amen. A pastor 4 mesiace len preto, aby sme mali čas na to, aby sme slúžili. Vidíš, viera je aj v tom. Keď nemáš prácu, modli sa a Boh ti dá prácu. Nebojte sa. My sme pastori, ale pracujeme. My nekradneme. My sme tí pastori, ktorí slúžia spravodlivo a nech ešte viac takto slúžime. Amen. Mocno mení Ježiša Krista. A chcem vás pozbudiť, verte a uvidíte. Amen. Amen. Ja by som vám chcel povedať, že ja a pastor Franky slúžime v mestách Sheffield, my sme zo Sheffieldu a slúžime v zboroch Kresťanská misia Emmanuel Fire Church Sheffield a Bradford, takže máme založené 2 zbory v Sheffielde a v Bradforde. A pokiaľ ste tu na niekde v okolí a nemáš zbor, si doma, odpadol si a potrebuješ sa navrátiť a teraz potrebuješ spoločenstvo, potrebuješ nasmerovať, potrebuješ, aby niekto rozprával do tvojho života a tak ďalej, tak príď na služby. My máme služby každú sobotu o 12:00 v Bradforde a každú nedeľu o 17:00 o 5:00 tu v Sheffielde. Takže ak si odpadol, si ďaleko a už si sa vrátil, lebo sme sa modlili, tak príď, budeme radi, keď prídeš medzi nami. A verím tomu, že Boh zasenie tvoj život, zasenie tvoje srdce a ty zažiješ moc Ducha Svätého. My budujeme učeníkov, my budujeme kazateľov, my uvoľňujeme dary, my pomáhame ľuďom, aby sa stretli so svojím darom, lebo je veľmi dôležité, aby sme sa stretli so svojimi darmi, aby sme vedeli, aké povolanie Ježiš s nami, aké povolanie na svojom živote máme a aké nám Ježiš povolanie dal, lebo nie všetci sú možno apoštoli, nie všetci sú pastori, nie všetci sú evangelisti, nie všetci sú proroci, sú učitelia, ale môžeš mať určitý dar, v ktorom môžeš fungovať a Boh dal 5 služobníci, ktorí ti môžu pomôcť do toho, aby ty si v dare rastol a slúžil tak, ako Pán chce. Takže ak si tu na v okolí, príďte medzi nami v Sheffielde, v Bradforde, vráťte sa k Bohu, ľudia. Vráťte sa k Bohu. Halleluja. Amen. Len chcem vám povedať, že ty
ktorí prijali Ježiša Krista, len nech napíšu, áno, prijal som. Aby ľudia videli, že tento live nie je zbytočný, že tento live je preto, že ľudia môžu byť prostredníctvom liveu môžu byť tiež spasení. Ak si spasený, ak si prijal Ježiša, len napíš, áno, prijal som. Amen. Halelúja. Tak to je všetko odo mňa. Amen, amen. Ak niekto prijal Pána, len na svedectvo napíš, že si prijal Pána, ať my vieme, že sú tu ľudia, my vieme a my veríme v tomu, že ľudia od dnes dali život Pánovi a nech to je viditeľné, nech Ježiš je viditeľný v tvojom živote. Halelúja. Halelúja, sláva Ježiš. Amen. Amen. Niečo úžasné tu robí Pán. Sláva Ježiš. Sláva Ježiš. Amen. Tak my ukončíme. Áno, prijala som. Niektorí prijali Pána, zase sa vracajú k Pánovi. Áno, prijala som. Halelúja. Keby len jeden činí pokánie, jeden príjme Pána, celé nebo sa raduje. Stojí to za to. Halelúja. Stojí to za to. Wow. Sláva Bohu. Takže ja sa pomodlím. S pastorom my ukončíme. Ty to ešte zdieľaj, posielaj to každému jednému. A nech vás mocne žehná Pána. Mnohí ľudia tu píšu, že prijal som. Sláva Bohu za to. Stojí to za to. Sedmička je symbol dokonalosti. 8, sláva Ježiš. Prijal som. Nech vám Pán žehná tí, ktorí prijali, lebo ste urobili najlepšiu vec, akú ste mohli urobiť vo svojom živote. Prijať Ježiša Krista. Žehná vám. Amen. Amen. Sa to vyplo, pastor. Amen. Čo by som chcel ešte povedať, bratia moji a sestry? Prosíme o podporu a modlitby. Modlite sa za nás. Každý jeden sa za nás modlite. Prichádza nám konferencia na budúci mesiac, kde prichádzajú Boží mužovia, náš pastor, požehnaný Boží muž, pastor Oscar Knight, to je pastor z Ostravy, je to pastor celej kresťanskej misie Emanuel a my patríme pod ním, on je našim pastorom. Máme autoritu, je to zdravý, silný pastor a tento muž prichádza do Sheffieldu a Bradfordu na budúci mesiac v novembri 14., 15., 16. bude tu slúžiť taktiež pastor Milan Hamrozek, z Popradu a príde aj pastor Dušan Harakel z Vranov nad Topľou, zo Slovenska, z Česka. Takže bude to veľmi požehnaný čas, tak vás pozývame do Bradfordu. V Bradforde budú 2 dní, v piatok 14. od 17:00 bude večerná služba, potom v sobotu bude od 12:00 v Bradforde taktiež seminári a večerná služba a potom od 16 alebo 15:00 pravdepodobne bude tu v Sheffielde také semináre a večerná služba. Veríme, že príde prelom, veríme, že Boh bude jednať, modlite sa za to. Ak ste v okolitých miestach, tak príďte, zober si rodinu, zober si deti, zažijeme úžasný čas a veríme, že telo Kristovo sa má spájať a jednote slúžiť a my veríme, že príde prelom, príde dážď a tvoj život bude rásť. Amen. Pastor môže sa potom pomodliť, ak budeš vnímať a môžeš ukončiť. Halelúja. Verím tomu, že dneska si to prijal, že to nebolo obyčajné, ale že to bolo nadprirodzené. Chcem sa za teba modliť a ukončiť. V mene Ježiša Krista ďakujem ti, Pane, za to, čo si urobil. Za to, ako si rozprával a konal, Pane. Pane, prosím, naplň ich potreby. A ďakujeme za tých spasených ľudí, Pane, čo si učinil. To nie je naša zásluha, Pane. To je všetko od teba, Pane. Všetko od teba, Pane. Žehnám im pokoj, radosť, uzdravenie, Pane, tvoju lásku, tvoj pokoj, kdekoľvek pôjdu. Žehnám im v mene Ježiš. Amen. Amen. Požehníme sa hore. Šalom. Šalom. Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to
Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord